Tak teda, dobrý večer Prešov, vítajte pri sledovaní ďalšieho nášho vydania, takého diskusného formátu Povedz nám viac. Ja som Lukáš Belej a spolu s kolegom Michalom Michňákom vás budeme sprevádzať týmto večerom. Dnešok nebude teda iba o nejakých frázach, ale bude o tvrdých faktoch so skvelými odborníkmi. Presne tak, dámy a páni, dnes je vojna niečo, čo už nie je len v učebniciach, kde je pisu, ale máme to priamo za hranicami, ale zároveň to cítime každý deň aj na našich peňaženkách alebo v mobilných telefónoch. Zodpovedáme si aj otázky o tom, akú úlohu v tom zohráva Prešov alebo východné Slovensko, či sme napríklad možno nejakou strategickou bránou alebo nejakou narazníkovou zónou do Európy. Aby sme pochopili, čo nás čaká, tak sme si dnes pozvali trojicu mužov, ktorí vidia za oponu nielen veľkej politiky, ale rozumejú bezpečnosti a vojenskej stratégii. Dovolte nám predstaviť teda hostí. Ako prvého vítam človeka, ktorý rozumie otočeniu energetických kohútikov a teraz je to taká veľmi aktuálna téma, viac ako pred mesiacom, keď sme to začali kreovať, je to ešte aktuálnejšie. Tak teda bývalý minister hospodárstva Karel Hirman, vitajte. Dobrý večer, Prešovčania. Naším ďalším hosťom je diplomat a expert na zahraničnú politiku, bývalý veľvyslanec pri NATO, Tomáš Valášek. Dobrý večer. Do tretice by som rád privítal odborníka na obranu a bezpečnosť, poslanca za SAS Juraja Krupu. Dobrý večer. Dobrý večer. A keďže nás dneska čaká veľa tém, budeme hovoriť o dronoch, o protivzdušnej obrane, ale o tom napríklad o prešovských kasárniach či vrtuľníkovom krídle, tak poďme na to. Tak, moja prvá otázka smeruje na vás všetkých a Slovensko za posledné roky sa ocitlo v takej zvláštnej novej realite, na ktorú sme neboli zvyknutí, boli sme nejakí takí zhyčkaní, ako sa občas hovorí, že takým pohodlím, že všetko je super a je to všetko je ďaleko, keď je nejaký konflikt. A teraz je také všetko blízke, tým, že sme takí globalizovaní. Ako vnímate tieto turbulentné časy, páni? Tomáš, kľudne môžeš začať. No, poprvé, vďaka Lukáš, vďaka Michal za šancu prehovoriť a hlavne vďaka vám všetkým, že ste prišli, snáď neoľutujete. Lukáš, hovoríš, že sme boli dlho hýčkaní, no možno sme mali dávať väčší pozor, úprimne. Pretože Vladimír Putin nám signalizoval dlho. Už v 2007 roku na tom svojom slávnom prejave na Mníchovskej bezpečnostnej konferencii v podstate oznámil, že on už teraz pôjde do tvrdého konfliktu s nami na západe a naozaj krátko na to aj konal. Najskôr vojna v Gruzínsku v 2008, úprimne už tedy sme si mali uvedomiť, že on urobí čokoľvek, vrátane použitia vojenskej sily na to, aby zastavil aj iné krajiny, vrátane Ukrajiny. Od ich ambícií raz sa stať členmi normálnej komunity prosperujúcich západných krajín, to znamená vstúpiť do EÚ a do NATO. A človek v živote urobí veľa predpovedí, niektoré mu vyjdú, niektoré mu nevyjdú. Ja som hrdý na to, že už v 2010 som bol spoluautorom takej štúdie, kde sme práve varovali, že pozor, po Gruzínsku môže pokojne nasledovať aj Ukrajina. A Vladimír Putin urobí čokoľvek opäť, aby jej uprel to, čo si drvivá väčšina Ukrajincov jasne prijala. A to je proste to právo byť súčasťou EÚ. Takže asi je trošku aj našou chybou, Lukáš, týmto dlhým úvodom chcem povedať, že sme možno trochu zaskočení. Ak by sme dali väčší pozor, už by sme boli trochu, a kebyže máme príčetné vlády, tak sme niekde inde. Iní nečakali, keď sa pozriete na vojenské rozpočty po Európe, tak krajiny na tom východnom krídle, drvivá väčšina z nich začala už pred mnohými rokmi, dávno pred tou agresiou v roku 2000, tou plnoformátou agresiou v roku 2022 investovať do vlastnej obrany, lebo opäť Vladimír Putin, posledná veta, má obrovskú kopu chýb, a to teraz hovorím ešte v malom, však sa bavíme sa o vojnovom zločincovi hľadaným Medzinárodným súdom za to, že okrem iného unášal masovo deti z Ukrajiny, ale jednu výhodu, že on ti povie, čo robí. On to telegrafoval dopredu, či v tom prejave v Mníchove, či v tých svojich prejavoch a článkoch, ktoré zverejnil niekoľko mesiacov pred tou plnoformátou agresiou. Takže iní ho čítali a počúvali pozornejšie ako my a aj sa lepšie pripravovali ako my. To už je trošku aj maslo na hlave slovenských politikov. Juraj, ty ako to vidíš? Nebudem tu robiť, nechcem ísť až tak ďaleko, ako Tomáš má pravdu, je to jasné, ale to, kde sa my nachádzame momentálne, je imperiálna vojna. Imperiálna ruská vojna, kde my sme sa nehali učičíkať a zhýčkať tým, že
hlavne Západ si myslel, že úzkými prepojeniami a nejakým biznisom medzi Ruskom a Západom, potrubnou politikou a podobným všetkými týmito aktivitami jednoducho bude to mať ten efekt, že Rusi nebudú chcieť ísť do konfliktu ako takého, že vlastne sa nejakým spôsobom možno civilizujú alebo niečo v tomto zmysle, že budú skôr chcieť naozaj sa zamerať na biznis, na profit a na to vlastne ďalej pokračovať v takomto tej prosperite Ruskej federácie. Absolútne zlé myslenie, absolútne zlé vnímanie reality ako takej. Putinovi je úplne ukradnuté, ako sa Rusom vodí. Životná úroveň Rusov, všetko je to úplne jedno. Je to jednoducho imperiálna vojna zo strany Ruskej federácie, ktorá chce znova získať to postavenie, ako je malo v podstate za Sovietskeho zväzu, eventuálne takéto veľmocenské postavenie, ktoré malo práve počas studenej vojny. Tu sa nachádzame, tá vojna prebieha. Nie je to len vojna, ktorá začala v roku 2014 na Ukrajine, čiže už 12 rokov prebieha ten konflikt na Ukrajine, ale je to aj vojna tu. Je to aj vojna tu v Európe, je to hybridná vojna, ktorá tu prebieha so všetkými svojimi následkami. Vidíme to na nás, na našej polarizovanej spoločnosti, na tom, že my sa ani sami nevieme dohodnúť, že či ten Rus je pre nás hrozba alebo nie je. To je základný atribút každého štátu, musí vedieť, že odkiaľ aká hrozba prichádza. My to ani sami nevieme definovať. Čiže tu niekde sa nachádzame a z tohto sa musíme dostať von. Karol, môžeš nám ty povedať svoj pohľad napríklad ako odborníka na energetiku, čo je téma, čo myslím, že posledné týždne alebo dni určite rieši každý Slovák a pociťuje to najmä kvôli tým globálnym konfliktom? Kým sa dostaneme k energetike, ja by som chcel povedať, že tá vojna sa ma dotýka osobne, alebo viac menej, pretože v tom Gruzínsku, keď napadol v auguste 2008 Putin z okolností, som bol v Rusku, takže som to sledoval priamo v Rusku, ako na to reaguje spoločnosť, ako to pokrývajú mediálne. A potom od toho 2014. som to na tej Ukrajine prežíval takisto osobne a intenzívne a niekedy oveľa viac, než som chcel. Aj osobný zážitok z októbra 2019, keď ešte Spoločnosť pre zahraničnú politiku, kde som členom, sme robili také konzultácie medzi slovenskou diplomáciou a niektorými krajinami, boli zmiešané diplomati ako MZV a nevládne organizácie a vtedy sme z okolností to mali v Moskve, jeden z partnerov boli Rusi a tam nám tí Rusi, a to bolo uzavreté podujatie, to je verejné, experti a diplomati a tam jasne nám hovorili o tom, že ukrajinčina ako štátny jazyk neexistuje, ukrajinský národ neexistuje, na Ukrajine, v Kieve, keď rozprávate rusky, tak vás zbijú na ulici a ja som na nich pozeral, ja som 3 roky práve predtým pôsobil ako poradca ukrajinskej vlády, priamo na úrade vlády pri premiérovi Hrojsmanovi v ukrajinskom parlamente, žil som v Kieve a ja na nich pozerám a oni o tom vedeli a ja im hovorím, ale že vy klamete. Vy nám tu otvorene klamete. A to bola úroveň ešte raz uzavretá, expertná, diplomati, žiadne verejné a oni nám tam predvádzali ale čistú propagandu, z ktorej, čo sme zhrození potom najviac, keď sme medzi sebou diskutovali, mnohí z nej verili tomu, čo nám hovorili. A vtedy bolo jasné už definitívne, že tá top elita Ruska je jednoducho takto nastavená a že ten konflikt, ktorý začal vo februári 2014 priamo vojenský, zelení mužičkovia na Kryme a dovolenkári na východnom Donbase, bude ďalej eskalovať, ale v Kieve sa na to pripravovali za celé tie roky, to bolo vidieť. Na rozdiel od nás, oni stratili všetky ilúzie, aj v oblasti energetiky, v plynovodoch, oni sa divili, keď tam prichádzali západné firmy a mali predstavy o spolupráci, čo sa týka dodávok plynu s Ruskom, ako úplne naivné, čo sa ukázalo o pár rokov, že boli úplne odveci títo top manažery, top energetických firiem európskych. A jednoducho ten pohľad na svet toho Putina a tej celej elity a nemalej časti národa je vyvrcholil a sa ukazuje v týchto rokoch od toho, povedzme maximálne od toho februára 2022. No ak sa nemýlim, tak aj bývalý nemecký kancelár je vysoko spätý s Gazpromom, mám na mysli Schrödera a to tiež možno ukazuje na to, že ako ste vraveli páni, že tá energetická naivita Nemecka ako najkľúčovejšieho hráča v eurozóne bola veľká. No. To nie je len Nemecko, to boli aj Francúzi, to bol Benelux, celý Holanďania,
no samozrejme Rakúšania, Taliani, celá Európa. A vrátane nás. A u nás vidíme, že doteraz táto vláda je proste naivná naďalej. Keď už nič iné, tak viete, na Ukrajine je vojna. Je to vojnová zóna a spoliehať sa na dodávky strategických surovín cez vojnovú zónu, kde sú dennodenne bombardované navyše cieľene energetická infraštruktúra jedného a druhého, vzájomne si to bombardujú. Ako viete, to nejde o tom, že komu fandím v úvodzovkách jednej alebo druhej strane, ale hájim elementárny svoj záujem. A ten je v tom, že proste nemôžem byť závislý od dodávok kľúčových energetických surovín cez vojnovú zónu. Kľudne pani reakcia, môžete doplniť. Keď... Ja len doplním, ak môžem, anekdotu k tomu, čo Karel úplne správne hovorí, čo je to za monumentálne hlúpu politiku ostatné 4 roky od začiatku vojny, spoliehať sa masívne na rúru, ktorá ide cez vojnovú zónu. Ale to posledné od nástupu Fica my sme robili úplne inak. Nie, posledné 4 roky sme sa na to nespoliehali. Pardon. Ale len jedna anekdota týkajúca sa ministrov tejto vlády, že oni to vedia. Jedna z tých výhod, sedíš v parlamente, tak prídu občas a bavíte sa s nimi. Ja som mal reálne debatu, a nebudem ho menovať, lebo to bolo medzi 4 očami, ale reálne debatu s ministrom tejto vlády, ktorý, ako sa ukázalo, správne predpovedal po tom, čo sa uvalila embargo na dovoz ropy cez ropovody s výnimkou vtedy pre Česko, Slovensko a Maďarsko, správne predpovedal, že Rusko teraz nemá dôvod tie ropovody chrániť a bude ich chcieť zbombardovať, aby uprali aj Ukrajine tranzitné poplatky. A prišlo skutočne na jeho slova po zhruba roku a pol a on teraz samozrejme sa tvári, že toto nemohlo byť Rusko, to si určite Ukrajinci zbombardovali sami, ale od začiatku, keď prišla táto vláda, keď pochopili, že zdedili situáciu, že tam je vojna, ktorá nemá konca kraja a mali začať hľadať alternatívu za ropu a za plyn. Karel Veš je pozícia, ako ktokoľvek iný na tomto paneli povedať, prečo máme stále jednu rúru do Česka, čo tečie opačným smerom, máme jednu rúru do Chorvátska cez Maďarsko a máme tu jednu rúru na Rusko, ale v situácii takejto, keď oni sami predpovedali, že toto sa môže stať, 2,5 roka s touto informáciou a s touto znalosťou sedieť a nič pre ne neurobiť, to ja považujem za kriminálne. Ja len potrebujem dodať, že je to týždeň dozadu alebo nejaký krátky čas, keď sa Peskov vyjadril, že zvažujú, že Dmitrij hovorca Putina, ktorý hovoril, že uvažujú nad tým, že kompletne ukončia dodávky týchto surovín alebo teda fosílnych palív a plynu do Európy. Že teraz ako vzniká tá kríza spojená s Iránom, Perský záliv, všetky tieto komplikácie, takže oni vlastne prestanú vyvážať ropu a plyn do Európy. Čo len dokazuje, že ten Rus bude vydierať za každým, keď na to bude mať príležitosť. Čiže manipulujú len cenu opäť. Samozrejme, a ja len jeden malý paradox chcem tu teraz dať ako do popredia, a to je, že dovtedy, dokedy sme mali tú tzv. Ruskú lacnú ropu, tak sme mali najdrahšie ceny pohonných môd v Strednej Európe. Odkedy ju nemáme, tak ich máme najlacnejšie. Ale všimnite si to, je to tak. Je to tak. Čo to je? Čo to bude za zázrak? Ja viem, že pán Hirman to vie určite vysvetliť, ale viete, to sú také tie paradoxy, ktoré keby ste sa opýtali, ja neviem, Fica alebo takýchto týchto ich pohlavárov, tak určite by si vymysleli nejakú historku, ako to je proste aj tak ruská ropa a neviem čo. Tak to počúvam stále, že vlastne aj tí, ktorí sa odrezali od ruskej ropy, majú ruskú ropu. Tak som naposledy v diskusii s jedným smerákom, ktorý mi v jednej diskusii tvrdil, že český Unipetrol zaplatil strašné miliardy, aby sa mohol adaptovať na inú ropu, ako je tá ruská, aby mi potom o 3 dni neskôr v inej debate v televíznej zase povedal, že Česi majú aj tak ruskú ropu. Bum, vybavené. A keď som ho konfrontoval, že s tým ale 3 dní dozadu hovoril úplne niečo iné, tak povedal, že to nie je pravda. Takže tuto niekde sú oni, klamú a budú klamať. A ja som presvedčený, že klamú pretože niečo na tom je. Niečo z toho majú. Jak finančne, tak aj určite mocensky. To nápojenie na Rusa, pokiaľ tu bude ruská rúra, bude ceznúť z ruská ropa, tak tu bude ruská čižma strčená v dvodverách, čo znamená ruský vplyv. A niekomu na to enormne záleží. Tak pani, keď ste že už načreli tú energetickú bezpečnosť, tak ostaneme na chvíľku pri tom, vymeníme si poradie tém. A ja by som sa opýtal teraz konkrétne pána Hirmana. Karol, keby si nám vedel trošku
načrieť do aktuálnej situácie s Hormuzom a s dodávkami plynu. Veľa ľudí to vníma ako záležitosť, ktorá sa týka Blízkeho a Stredného východu, ale ja, keďže sa trošku zaujímam aj o tú tému, tak to vnímam ako že taký v úzovkách plus, s ktorým Rusi možno nerátali, ale tým, že sa vyšvihli ceny ropy do výšin a nastavili si rozpočet, dopravte ma páni, myslím, že na $55 za barel, alebo 59, pardon, tak im to teraz hrá do karát. Čo s tým, hej? Lebo my doplácame na to, na tie vysoké ceny ropy a hlavne na to, že máme vysoké ceny pohonných hmot, lebo Slovákom môže byť jedno, odkiaľ je tá ropa a zaujímajú nás výsledné produkty. Čo s tým Hormuzom? Je to situácia, ktorá tu od 70. rokov nebola. Dúfajme, že ani nebude až takto, že bude až tak závažná tá kríza. Čo s tým? Máme dva konflikty. Prvý je rusko-ukrajinský a teraz tento iránsko-americko-izraelský a Perský záliv, ktoré sa týkajú dvoch najväčších producentských území pre paliva, ropu a plyn na svete a súčasne tranzitných trás. Proste toto je realita. A navyše sú do ňoho zaťahnutí ešte ďalší veľký producent a exportér Spojené štáty americké, ktoré sú najväčší ťažiar plynu na svete. To mnohí nevedia, minule som sa tu v Prešove mal takú ohnivejšiu debatu na námestí s jedným chlapíkom, ktorý mi tvrdil, že USA sa nič neťaží. No, oni ťažia najviac plynu na svete, už pár rokov. Takže jednoducho, keď máte dva takéto konflikty, tak očakávať, že bude trh s energiami stabilný, že ceny budú stabilné, je samozrejme nereálne. Ako to bude ďalej pokračovať, podľa mňa momentálne nevie ani Trump, ani nikto. Pretože môžeme potom sa baviť, určite pani k tomu viacej dodajú, ale ten vývoj toho konfliktu zatiaľ je dosť zvláštny. A ak s tým nepredpokladal Američania, že Iránci urobia to, čo urobia s Hormuzom, no tak potom nepoznajú dejiny iracko-irackej vojny, Saddamovej invázie do Kuvajtu, lebo to všetko sa dialo v tej dobe. Alebo ešte predtým embargo perských krajín, Perského zálivu arabských pri arabsko-izraelskej vojne v 73, kde mimochodom následkom toho vznikla Medzinárodná energetická agentúra v 75. a vytvoril sa mechanizmus povinných zásob ropy a ropných produktov na 90 dní, ktoré pokrývajú 90 dní importu týchto palív v našich ekonomikách. To je dôsledok ešte 73. roku a embarga v tej krajín Perského zálivu na naše krajiny. To znamená, v mnohom je to déjà vu, len v trošku v inej konštelácii. Navyše hovorím ešte k tomu, že súčasne je to konfliktu na rusko-ukrajinský alebo rusko-európsky už istým spôsobom. Ráno, neviem, či neboli v správach, neviem, ale ja fungujem na iných správach, ale Ukrajinci zbombardovali dva kľúčové terminály ropné Rusom na Baltickom mori, Primorsk a Uzlugu. Dokopy 1,8 miliónov barelov denne je momentálne zastavených. Nejde von na trh. Teraz opomeniem, že je to ruská ropa, proste nejde von, takže Rusi z tej ropy, z tých vyzýšených cien momentálne ani neprofitujú, lebo nevedia predať tú svoju ropu. Takže tu máme situáciu, ktorá je veľmi vážna. Je to vojna, ja som to nazval vojna konca fosílnej éry. Obidve dokopy, konflikty. A následok bude výrazný a určite dlhodobejší, ako sa predpokladalo, lebo sú vyradené alebo aj zničené určité kapacity. Zase na druhej strane vidíme, že asi ten nejaký ekonomický boom v tomto roku očakávať nemožno, takže ani tá spotreba nepôjde nejak hore a tie ceny sa upokoja. Ale tie dva konflikty a tá súčasná situácia ukazuje zraniteľnosť celého nášej globálnej ekonomiky, stále založenej na fosílnych palivách, na minimálne dvoch oblastiach, ktoré sú kritické, konfliktné a budú dlhodobejšie konfliktné, lebo ten ruský imperiálny chuťky neskončia zajtra a ja sa obávam, že ani tá situácia v Perskom zálive sa tak rýchlo neukludní. Ja nechám ti slovo, Tomáš, len taká podotázka k tomu, doplnenie, aby ste nám pani zareagovali aj na to. Hrdili sme sa tým, teda naši aktuálni politici z koalície, že teda potrebujeme lacnú ruskú ropu a za to mal aj Slovnaft platiť špeciálnu daň, z ktorej sme veľa zatiaľ nevideli. Tak pridajte potom, prosím vás, pani, aj reakciu na to. Takto, tu máme niekoľko mýtov. Prvý mýtus je lacné ruské suroviny. Zabudnite.
aj barel ruskej ropy, aj megawatt hodina plynu ruského sa vždycky odvíjala cenovo v kontraktoch od svetového trhu. Plyn od spotového trhu hlavne pre nás v dlhodobom kontrakte to bol Düsseldorf, nemecký, THE, a pri rope Urals sa aj Urals kotoval v závislosti od Brentu. Hej? Bola tam jasná korelácia, nadväznosť. Raz vyšší, raz menší diskont. A väčšinou. Takže to je jeden mýtus, neexistuje cena X špeciálna na ruskú surovinu, nejaká výnimočná. Zabudnite, nič také nikdy neexistovalo. Druhý mýtus, sme od nich závislí. Nie je to pravda. Slovensko našťastie, alebo slovenská ekonomika je už dlhšie, má relevantné technické, prevádzkové a ekonomicky zaujímavé možnosti dovozov týchto surovín z iných zdrojov, inými trasami. V prípade ropy je to od roku 2015 minimálne ropovod Adria z Chorvátska, ktorý bol plne modernizovaný. Ja som predseda dozornej rady Transpetrolu, bol v 2012 roku, keď sa to začalo pripravovať, dohadovať na žiadosť MOLu, aby to mal. Je to urobené tie hry a tenečky MOL a Budapešť versus Zagreb. Môžem sa tomu povedať, ale je to na dlhšiu debatu, ale zažil som ako minister hospodárstva to pozadie, tie súvislosti, privatizácia iných chorvátskej, veľká kauza korupčná s bývalým chorvátskym premiérom, ktorý bol zavretý za to. Proste je tam hlboký konflikt. Ale podstata veci je jednoduchá. Keby MOL plne využíval Adriu, ten tarif by bol oveľa nižší, ako je teraz. Logika. Pri plyne takisto nie sme závislí. Takisto máme plnohodnotné možnosti. Od oktobra 2023, čo sa pripravilo v SPP za môjho ministrovania, čo boli pripravené veci, nič sa ďalej neurobilo a idú ďalej na hrane, pretože Ukrajinci útočia aj na Turkstream, aj na kompresorové stanice na juhu Ruska, ktoré tlačia ten plyn do tohto plynovodu. Je to pre nich objektívny vojenský cieľ. Takisto, jak pre Rusa, sú ciele energetickej infraštruktúry Ukrajiny. Kľudne, Tomáš, keď môžeme pokračovať ďalej. Ja veľmi by som doplnil, že sme sa bavili o slovenských politikoch, ktorí akoby nerobia nič, alebo že nemajú žiadny plán, aj keď vedia, aká je situácia. Ja by som aj keď tak poprosil, že by sme premostili možno, aký bol plán Trumpa, alebo prečo vlastne zasiahli teraz v danom území. Po prípade to prepojiť na situáciu, čo bola ešte v Južnej Amerike, že či tie útoky opäť súviseli s tým, že by získali tieto suroviny a tak ďalej. Dostanem sa k tomu, Michal, a určite ma doplní potom aj Juraj k tomu Trumpovi, ale dovol mi ešte sa na sekundu vrátiť k otázke, ktorú položil Lukáš, že aký je benefit pre Rusko a čo z toho majú. A odpoveď je, Lukáš, že sa to ťažko kvantifikuje, lebo len dnes lietajú ceny ropy od 112 po $99 na barel. Jeden tweet prezidenta Trumpa to posunul z tých $112 na 99, takže ako kvantifikujete niečo pri takýchto výkyvoch? Jeden odhad, ktorý som videl, je zhruba $150 miliónov denne plus pre Putina. To je odhad starý asi týždeň, ktorý už nemusí sedieť vzhľadom aj na to, čo spomenul Karel, že niektoré exportné kapacity Ruska boli nedávno poškodené pred pár dňami, ale faktom je, akokoľvek to rátate, a je tu z tejto celej nešťastnej vojny nielen proti Iránu, ale v celý Perský záliv, je už do toho vtiahnutý, je tu jeden jasný víťaz a to je žiaľ Vladimír Putin. Jediná otázka, že koľko z toho profituje. A profituje hneď 3 spôsobmi. Jeden sme už naznačili, že vyleteli hore ceny ropy, zatiaľ čo pred tými ešte 2 mesiacmi to bolo koľko 55-60 zhruba dolárov za barel, teraz sme boli chvíľku na takmer dvojnásobku. Oni naďalej vyvážajú, čiže toto je hlavný príjem, najmä predaj ropy, viac ako plynu, oveľa viac ropy ako plynu ťažia. Toto je pre nich obrovský príjem a fakt, že vyleteli takto vysoko ceny, znamená, že proste majú niekoľkonásobne vyšší príjem z tohto, ako mali pred vojnou, po prvé. Po druhé, vedia ohľadiť väčšie objemy na trh, lebo aspoň donedávna vedeli, kým neboli zbombardované tie terminály, ale bolo im dovolené, dostali výnimku všetku tú ropu, ktorá bola v tankeroch, a ktorá na ktorú bolo len embargo, dostali povolenie od Američanov výnimku, že môžu tú ropu hodiť na svetové trhy. Čiže vedia predávať za väčšiu sumu a ešte vedeli predávať väčšie množstvo, lebo ropa, ktorá bola zamrznutá embargami alebo zaseknutá embargami, bola uvoľnená. Ten druhý efekt je, že Ukrajinci budú mať problém s dodávkami zbraní, aj bolo jasné. Z toho, čo sa používa v tom konflikte v Perskom zálive, tie zábery, čo vidíte, že letí dron, prípadne iránska balistická raketa a niečo zlietne zo zeme a zostrelí ju, tak to niečo najčastejšie sú rôzne systémy, SM-3, THAAD a tak ďalej, Aegis, ale
to najčastejšie, čo používajú systém zvaný Patriot, ktorý je vysoko vyťažený a často používaný po celej Ukrajine, chráni všetky kľúčové zariadenia, celý Kyjev je samozrejme chránený Patriotmi. Rakety do toho systému sú jednak veľmi drahé a veľmi ťažko sa zháňajú. Je ich fakt celosvetový nedostatok. Teraz sa vystrelalo na Iráne, v Perskom zálive v oblasti Iránu za niekoľko týždňov zhruba toľko, čo Ukrajina používala predtým za celé mesiace, ak nie roky. A problém je, že nie je jasné, že Donald Trump ráta s takouto dlhou vojnou, a on až teraz spätne vedie alebo začal debaty s najväčšími vojenskými firmami, aby naštartovali výrobu a rozšírili výrobu týchto rakiet, interceptory sa hovoria, tie rakety, čo zostrojné rakety. A nie je zrejmé, že to budú stíhať v čase, kedy ich aj Ukrajina bude potrebovať. Ja sa reálne obávam, že Ukrajina nebude mať, keď si aj tie rakety objedná a keď ich aj my, Európania, zaplatíme, lebo dnes je situácia taká, že Američania nedávajú už nič zadarmo, my, Európania, za to platíme, že tí Američania jednoducho povedia, sorry, ale do tohto rakety nemáme. Prichádzajú nejaké nové fabriky, otvára sa nová fabrika čoskoro v Nemecku, ktorá tie Patrioty bude vyrábať, ale či to bude otvorené dostatočne skoro a či bude vedieť vyrábať toľko, aby vykryla to, čo sa vystrielalo za tých pár týždňov v Iráne, to nie je jasné. A tretia vec, posledná, my, Európania, budeme mať menej peňazí. Táto vojna znamená, že nám idú hore ceny palív. Ja som hovoril včera, mám švagra, ktorý je šéf družstva. Ten mi hovorí, Tomáš, nafta, ak prejde cez 2 eurá, ja môžem zavrieť. Proste ak aj nebude na 2 eurách, nech sa aj zasekne na nejakom euro 75, v praxi to je pre mňa nejaký 20% nárast. Ja to musím premietnúť nejak do cien potravín. My všetci budeme viac platiť, inflácia pôjde hore, tým, že viac platíme za potraviny, znamená, že bude menej na iné typy výdavkov, tá ekonomika tým spomalia bude trpieť. A čím menej peňazí my máme, tým populárnejšie samozrejme populistické a extremistické strany, ale hlavne tým menej peňazí máme aj a menšia ochota potom pomôcť Ukrajine finančne, okrem iného aj nákupom tých amerických zbraní. Čiže opäť, hľadáte jasného víťaza z tohto konfliktu? To nie je to ani Irán, ani Izrael, ani Spojené štáty. Je to žiaľ, treba povedať na rovinu, je to Vladimír Putin zatiaľ. Čo sa dá k tomu dodať? Proste máme tu ďalšiu vojnu, ktorá bola začatá s tým, že sa nevedelo, ako dosiahnuť cieľ. A nevieme, kedy to skončí. Je to proste podľa mňa, to je debilná vojna, ktorá nás bude všetkých stáť strašne veľa. A už len od začiatku, keď sme počúvali tie strategické ciele, ktoré mali Izraelci a ktoré mali Američania, tak tí sa nezhodovali. Keď máte alianciu dvoch, ktorí idú do vojny a nemajú spoločný cieľ, tak to nemôže dopadnúť dobre. Zároveň, keď máte vyjadrenia Donalda Trumpa, ktorý je šokovaný, že ten Irán začal útočiť na okolité krajiny, to sme nečakali. To je aká príprava? Alebo že nemali prípravu na obranu proti tým šahídom. Že museli zavolať Ukrajincov do Perského zálivu, aby ich išli brániť proti šahídom. To je aká príprava, aké plánovanie. Ja tomu nerozumiem jednoducho. Niečo tak amatérske som dávno nevidel. Ako ja dúfam, a som presvedčený, že toto je koniec aj celého toho ich sprostého MAGA movement a všetkých týchto vecí, pretože MAGA bolo postavené na tom aj celý Donald Trump, že on ide ukončiť všetky tie dlhotrvajúce alebo nekončiace vojny a že už Ameriku do takýchto vojen nebude zaťahovať. Čo urobil? Máme tu vojnu, ktorá nemá koniec. Ja sa obávam, že to nakoniec skončí, takže sa budeme musieť nejakým spôsobom dohodnúť, alebo teda oni, s Iránom. A nakoniec budeme platiť všetci Iránu za to, že môžeme plaviť proste nerastné suroviny a vôbec tie tankery, že sa budú môcť plaviť cez Hormuzský prieliv. Takže čo dosiahne nič. Ešte možno aj viac utuží ten režim ako taký. To je celé na nič. Ja chápem, viem si predstaviť, akože tak abstraktne, že to mohla byť ako súčasť akejsi také väčšej stratégie voči Číne, keďže sa podarilo odrezať dodávky ropy z Venezuely do Číny, čo sa podarilo týmto jedným ťahom. Takže vlastne odrezať dodávky a týchto nerastných surovín do Číny z Iránu by takisto bol akože úder pre čínsku ekonomiku, hej? Ale takto to naplánovať, že zabijem lídra nejakého Chameneiho a tým si mysleli, že on sa to celé zrúti, je naozaj veľká tragédia. Čiže toto je jedna vec. Ďalšia vec, chemikálie a teda hnojiva. Ako náhle sa začne siať,
začne poľnohospodárska produkcia, v tom momente sa začnú zdvíhať ceny potravín. Už v tomto momente to začnú všetci proste automaticky pretavovať, čiže inflácia, drahšie potraviny, všetko bude drahšie. A ako to máš? Spätný efekt, populisti, radikáli a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto sú tie veci, ktoré nám hrozia. Ja úprimne neviem, mám obavy. Vojnu máme odtiaľto až po Čínu. Takže sme naozaj v ťažkej situácii a mňa úplne najviac z toho trápi, že máme vládu, ktorá nás vystavuje tým najväčším rizikám, ktoré tu sú. Vyťahuje nás z toho klubu tých, ktorí by nás reálne prišli aj brániť. To je ten klub, tá koalícia ochotných, ktorá vzniká preto, lebo tu máme dvoch picmochov, takýchto ako je Viktor a Robert Fico, ktorí narúšajú tú jednotu, ktorí si hovoria, že my ideme budovať tú európsku obranu a jednoducho tu máme dvoch, ktorí to takto narúšajú, ktorí si vymýšľajú, ktorí, vidíme nakoniec dnes vyšli aj tie informácie, Siarto, že komunikoval napriamo s Rusmi, dával informácie a čo robí Juraj Blanár? Komunikuje so Siartom, všetko si zlaďujú, komunikujú. Čiže my tu máme normálne, že to je kolaborácia. To je kolaborácia, ale zároveň nás vyťahuje aj z tohto klubu a jak by som proste, tak to je niečo tak zradcovské, že to až nie je možné, pretože keď sa to začne všetko otriasať, prečo by mali prísť Švédi, Fíni, Nemci sem nás brániť, keď my na nich plujeme? Prečo by sa nás mali zastať? Lebo čo? Lebo chceme ruskú ropu a na nich kašleme aj na Ukrajincov, aj na všetkých? A jak to môže skončiť? Neskončíme my naozaj nakoniec na tej zlej strane histórie? Že zase budeme niekde mimo a zase budeme pozerať cez plot na tých druhých, ktorým sa vyvíjajú. A dnes dekáda straty je nedohnateľná. Keď si zoberieme, ako máme vývoj technológií, umelej inteligencie a všetkých týchto vecí a my sa posunieme niekde do Bieloruska, to sú stratené generácie. Dovolíte jednu krátku anekdotu, aby som podporil tú Jurajovú pointu, že v čase krízy to posledné, čo máme robiť, je proste roznevať si partnerov. Nedávno vyšiel, sú tomu myslím 3 dní v stredu, to bolo, ak sa nemýlim, či štvrtok, to je jedno. Vyšiel článok v dánskych novinách o tom, ako plánovali Dáni a čo pripravovali v prípade, že tí Američania skutočne v januári zaútočia na Grónsko, ako sa chvíľku zdalo, že by mohli. A boli tam 2 hlavné odkazy. Ten prvý bol, že tie dánske jednotky, ktoré boli vyslané do Grónska, prišli reálne vyzbrojené bojovať, vyzbrojené okrem iného aj zásobami krvi. A výbušní najmä vyhodili do vzduchu letiska. A ten druhý odkaz relevantný pre túto debatu bol, že tam neprišli sami. Prišli tam so Švédmi, Nórmi, Nemcami a Francúzmi a nie symbolická prítomnosť len Francúzov, tam bolo niekoľko stovák. Ten odkaz Američanom nebol vôbec subtilný. Ten odkaz bol, ak sem prídete, pôjdete nielen cez dánske mŕtvoly, ale okamžite do toho bude vtiahnutých ďalších minimálne 4, ak nie 5 európskych krajín. Čo bol jediný správny odkaz, asi to nebolo to jediné, možno ani nie to hlavné, čo zastavilo Donalda Trumpa, ale v každom prípade je to veľmi silný signál, presne ten, ktorý chcete v čase krízy vyslať. A teraz si predstavte, že Slovensko je v kríze a Robert Fico zavolal o pomoc. Kto by mu ju poskytol? Prečo? Za čo? Nedá mi jedna vec, ak dovolíte, musím nadviazať na toto. Robert Fico síce hovorí o politike na všetky 4 svetové strany a bla bla bla, ako on sa vie s každým dohodnúť. To sú všetko báchorky, to je marketingový ťah, to si treba uvedomiť, lebo na druhej strane rovno hovorí aj popiera to, čo tvrdí, že my sme vlastne taká malá krajina, to, čo sa deje, to je porušovanie medzinárodného práva a my s tým nič nezmôžeme. To proste robia si to, čo chcú a my s tým nič neurobíme. A tuto presne to, čo Tomáš spomenul, je, kde sa ukazuje ten kontrast. Čo je Dánsko? Dánsko je tiež malá krajina. Bez ohľadu na to, že bohatšia, tak malá krajina. Toľko obyvateľov ako my. A čo sme videli? Absolútne vzopätie a zopretie sa Európy ako takej, ktorá bola ochotná sa za ňu postaviť. A Dánsko dokázalo zastaviť americké ambície obsadiť im ostrov. Za pomoci svojich partnerov a spojencov európskych. Dokázalo to. A to bolo niečo, čo sme v Európe dekády nevideli.
A presne, urobili by to aj pre nás, keď sa správame takto, ako sa správame? No, keď už sme na tej vlne. Jednak ja mám obľúbeného dánskeho analytika z ministerstva obrany, ktorý píše také analytické veci, veľmi zaujímavé čítanie. Dobre, dajme tento ešte príbeh. Si pamätáte, jak bol Robert Fico prijatý medzi partičkami golfu Trumpa v jeho rezidencii na Floride? Si odskočil od golfu, aby sa pozrel na nejakého slovenského premiéra. A potom bola informácia, utekal za Macronom a bola potom informácia, že Robert Fico v Bruseli rozprával medzi viacerými diplomatmi a prítomnými, to znamená, je to overaná informácia, aký šokovaný prišiel od Trumpa. A dnes, keď vyšli tie správy, ktoré potvrdili už predošle tiež šuškandy o tom, čo vyvádza Siarto, s ktorým to mal som tu osobne v úvodzovkách tú česť niekoľkokrát ako minister, lebo však on je tiež aj minister zahraničného obchodu a zúčastňoval sa v zasadnutí ministrov energetiky a boli to fakt zaujímavé zážitky s ním. A teraz vyšlo po obede prepis zachyteného náhodou rozhovoru Siarta s Lavrovom, ministrom zahraničných vecí, ktorú mu teda referoval pravidelne o tom, o čom sme v Bruseli sa bavili. A o tom, ako pred voľbami 2020 u nás intervenoval u Lavrova, aby prijal vtedy aktívneho predsedu Hlasu, dnes čestného predsedu Hlasu a medzi tým aj uradujúceho prezidenta Pellegriniho v Moskve. Čo sa stalo? Bol prijatý tesne pred voľbami u premiéra Mišustina. A keď si poskladáte tieto veci, tak potom ja už fakt verím tej verzii toho, že Fico prišiel od Trumpa šokovaný s tým a rozprával v Bruseli, ako mu Trump vykladal, že teda Maďarsko bude pod ruským vplyvom, vlastne enkláva, alebo teda Ruska v EÚ a Slovensko bude riadené z Maďarska, ako Felvidek. Trump to považoval za výbornú ideu, kým ale nerozumel tomu, že pre Fica je aj toto veľká, akože že horká pirulka a fakt, že šok, že on má byť podriadený Orbánovi. Znie to ako anekdota, ale ja sa obávam, že to je reálny príbeh, v mnohom sa limitne blížiaci teda k 100% dôveryhodnosti, lebo keď som bol vo vláde, my sme tiež mali informácie, však sa aj urobili kroky proti aktivitám Orbánovej vlády na území Slovenska, ktoré neboli, nazveme to, priateľské. A keď si vyskladáte celú tú schému, ako sa chová Fico a vláda, nehovoriac o Šťuke, Blanárovi, samotný Pellegrini a toto vtedy, keď vychádzajú tie informácie a sa potvrdzujú, ktoré boli teda nejaké podozrenia a chovajú sa teraz, tak ten obrázok je úplne jasný. Ako oni sa, Taraba, keď chcel predať elektriku z Gabčíkova, nie že predať, darovať Orbánovi, keď sme sa ozvali proti tomu. Rozumiete? Elektriku z Gabčíkova s vymysleným príbehom o nejakom urovnaní sporu z Hágu, v ktorom súdnom rozsudku nič také není ani náhodou napísané. Všetky tieto kroky zapadajú do jednej schémy a do jedného scenára. Nechcem byť konšpiratívny, ale jednoducho fakty a informácie takýmto spôsobom sa postupne poskladali a potvrdzujú tento stav. A preto, keď budeme mať problém, tak nám ten Dán, Švéd nepríde a Babiš sa otočí o 180 stupňov, len to tak pofičí. Presne tak, lebo história sa opakuje. To znamená, že znova Horthy, Tiso a Tuka. Tuto sme. My kolaborujeme s tými Maďarmi a kolaborujeme zároveň s tými fašistami, ktorí sú dnes Rusi. Hej? Toto robíme. Takže prečo by oni mali utekať, nám pomáhať, keď my toto vlastne preferujeme a robíme takúto politiku. Oni to vedia, samozrejme. Posúďme sa ale aj k ďalšiemu bloku o, nazvime to, že modernej vojne a o tom, ako sa tento svet v tomto vyvíja a môžeme si všimnúť, či už je to z ukrajinského frontu, alebo teraz sa to vlastne potvrdilo v Perskom zálive, že aj lacné technológie, mám na mysli hlavne drony, dokážu spraviť veľkú ekonomickú šarapatu, či už priamo na tých strojoch vojenských, že dokážu aj väčšiu techniku drahšiu zničiť, ale zároveň aj na tej, ako bolo už spomínané, energetickej infraštruktúre,
infraštruktúre, že to spraví obrovské ekonomické škody. Ako to vnímate, páni, tento vývoj, ako na to reflektujeme my jednak v Únii a samozrejme aj my ako na Slovensku? Ja mám pocit, že nie úplne celkom si možno uvedomujeme dôležitosť tej zmeny na tom bojisku a že či sa pripravujeme hlavne u nás na Slovensku na túto situáciu. Odpoveď, ak môžem začať, je áno, nie je to až také úplne zlé, ako by si možno myslel, Lukáš, ale máme čo dobiehať. A teraz vysvetlím. Armáda nesedí úplne na zadku, vytvoril sa nový 11. pluk experimentálny, ktorou úlohou je práve testovať technológie typu drony a nie len tie vzdušné, pozemné, vodné my asi veľmi nevyžijeme. Jedine to Gabčíkovo, Karlové na Šírave. A zároveň bolo aj zadané do výroby, ideme sa celkom vo veľkom pustiť do výroby dronov, aspoň testovania výroby dronov v slovenských podmienkach. Takže nie je to úplne zlé, len upozorím na jednu vec, Lukáš. A teraz ja rozumiem tomu, keďže pozerám, nie som zďaleka tak podaný do Ukrajiny, dianie na Ukrajine ani ako ty, ale sledujem si a načítavam si tie ponaučenia vojenské a bavím sa na túto tému, chodím pravidelne do NATO, bavím sa na tú tému s našimi generálmi, a s vojenskými predstaviteľmi aliancie. Povedia ti jednu vec. Áno, Ukrajina je úžasným príkladom toho, ako vynaliezavosť vždy zvíťazí nad masou a svojím spôsobom vie vykompenzovať aj ekonomickú silu. Nie úplne, ale vie. Problém je, že aj Rusi dobiehajú Ukrajinu v tej vynaliezavosti, ale ešte stále majú Ukrajinci výhodu a na začiatku oni mali obrovskú výhodu. Ale pozor, tie podmienky, v ktorých my budeme bojovať, budú asi iné, v akých bojujú Ukrajinci. To je dôležité, aby sme vedeli. Ukrajina, to, že Rusko a Ukrajina bojujú vojnu hlavne na základe dronov, je s prejavom jednak aj sily a tej úžasnej vynaliezavosti, že vynašli drony, ktoré dnes vedia s tým optickým káblom absolútne imúnne voči akémukoľvek narušeniu letie desiatky kilometrov ďaleko do nepriateľského územia. Kto by si bol pomyslel len pred 2 rokmi? Tá technológia sa mení tak rýchlo, aby bolo jasné, že typický kalendár alebo že typický tempo vývoja zbraňového systému je, že sa nejaký minister rozhodne niečo nového objednať, ak je to úplne nová technológia. Následne sa asi 2 až 3 roky robí nejaká experimentácia, nejaké dizajny, ktoré sa skúšajú. A potom sa niečo zadá do výroby, to niečo bude bez výnimky predražené a doručenie bude trvať oveľa dlhšie, ako tie pôjde naplánované 3 či 4 roky, väčšinou to bude potrvať kľudne, že až 5 a 6. A potom sa to ešte ďalší rok, 2 doľaďuje. To je, že priemerný systém, keď sa bavím, že húfnica, keď sa bavím, že nové dielo, nové bojové vozidla pechoty a tak ďalej. Ukrajinci vymieňajú software v tých dronoch každých pár týždňov, 2 či 3 týždňa, vymieňajú samotný hardware zhruba koľko? Každé 2 mesiace? Každé 3 mesiace? Že tu sa bavíme o exponenciálne o rýchlejšom tempe vynaliezavosti výroby ako čokoľvek, čo sme zažili. Tu je dosť, že preteky medzi korytnačkou a zajacom. To je niečo, čo sa od nich musíme naučiť. A učíme sa veľmi rýchle. Spoločnosťou Spojených štátov, obranou spoločnosťou, ktorá má momentálne, neviem, či nie najvyššie hodnotenie na burze, nie je žiaden z tých tradičných obrov. Lockheed Martin, Raytheon alebo Boeing, ktorý vyrába aj bombardéry. Jedna z momentálne najhodnotnejšou americkou spoločnosťou je spoločnosť, ktorá sa volá Arundel, asi ste o nej v živote nepočuli, to je spoločnosť, čo vyrába práve drony a novú technológiu a vyrába aj veľmi rýchle na takomto bežiacom páse. Čiže určite sa od nich potrebuje naučiť vynaliezavosť a rýchlosť výroby. Vojny sa budú vyvíjať tak rýchle, že budete bojovať úplne inými technikami a metódami z 1 mesiaca, možno z jary do leta. Ale posledná vec, nebudeme bojovať tak ako Ukrajinci. Tá vojna je aj výsledkom slabiny. Tá slabina je, že ani Ukrajinci, ani Rusi nemajú kontrolu nad vzdušným priestorom nepriateľa. Všetky vojenské plány predpokladajú a ja nemám ani tú autoritu, ani tú informáciu, aby som v tomto protirečil vojakom. Všetky vojenské plány na to predpokladajú, že keď my budeme v súperení a v súboji aj s Ruskom, že my si budeme vedieť do pár týždňov zariadiť vojenskú vzdušnú prevahu a v tom prípade my vieme lietadlami a helikopterami narobiť podstatne viac škody, ako narobia aj Ukrajinci dronami, lebo budeme z nimi zaletieť oveľa ďalej a zhodiť oveľa väčšie nálože, ako zhadzujú Ukrajinci a Rusi
na seba dronami. Čiže tá vojna nebude lokalizovaná na jednu statickú bojovú líniu, my budeme vedieť útočiť po celom území, rovnako ako Američania a Izraelčania útočia po celom území. Čiže bude tá vojna, ak v nej budeme zapojení my a aliancia, bude vyzerať podstatne inak ako tá rusko-ukrajinská. Jure, ja ti dám priestor, ale k tomu zároveň jedna podotázka, kde by som nadviazal na Tomáša. Stretávam sa s názormi od vojakov, že veľkým problémom je logistika. Ako všetci vieme, logistika vyhráva veľkú časť vojen, ktoré poznáme z minulosti a mám na mysli konkrétne logistiku, že tie zbraňové systémy sa opotrebovávajú takou rýchlosťou, ako sa nám ani doteraz nesnívalo, či už spomínané hufnice alebo ďalšie zbraňové systémy, ktoré potrebujú napríklad obmieniať hlavne a podobne a my sme pripravení na to, že ich vymieňame v nejakom logistickom zázemí a podobne, čo nie je úplne aktuálne možné na tom ukrajinskom fronte. Ako sa pripravujeme aj na takéto výzvy s logistikou a s zmenami tých takých zaužívaných postupov, ktoré sme mali? No, tak to je otázka, pretože áno, to je alfa a omega. Máme tie skúsenosti práve z ukrajinského frontu, kde vidíme, že tá západná technológia častokrát naráža na to, že je high-tech a že v niektorých tých ťažších podmienkách proste dochádza k opotrebovaniu alebo proste jednoducho si to vyžaduje väčšiu údržbu a väčšie opravy, ako by Ukrajinci potrebovali. Čiže je to komplikované, vznikajú tieto komplikácie. No my sa jednoducho budeme musieť naučiť ísť tou jednoduchšou cestou. Jednoducho my sa musíme naučiť aj viesť vojnu 21. storočia. Budeme musieť byť pripravení na to, že budeme musieť mať aj iné technológie, ale samozrejme aj to železo bude veľmi dôležité. Vždy to železo bude zásadné, pretože je to o tom, že tam, kde vstúpi technika, tam, kde vstúpi vojak, až vtedy môžeme hovoriť o tom, že to územie je dobité alebo je oslobodené. Logistika je, ja naozaj neviem, akože čo viac tomu povedať, bude si to vyžadovať enormné investície. Ale my máme problém, jak to povedať? Jednoducho máme problém zabezpečiť to, čo by sme naozaj reálne potrebovali. My nemáme ani ťažkú mechanizovanú brigádu. My nemáme ani tých 45 tankov, ktoré by sme mali riešiť. Potrebujeme si uvedomiť aj to, že musíme riešiť aj obranu tak, aby sme nemali viacej alebo veľa tých technológií, ktoré si budú vyžadovať náročné logistické zabezpečenie. A to je to, o čom sa bavíme, že ja mám teraz obavy, lebo máme teraz 15 Leopardov, máme 30 T-72, ja vôbec neviem, čo s tými T-72 bude. Každopádne Kaliňák ich chce vymeniť, najprv chcel kúpiť 100 ďalších tankov, potom zistil, že to je drahé, teraz špekuluje, že kúpi ľahké tanky, potom nakoniec kúpi iné tanky a tak ďalej, takže budeme mať 2-3 tanky, to si vyžaduje troje zabezpečenie logistické. Nie každý technik vie opravovať Mercedes, Škodovku, aj neviem čo, každý si vyžaduje nejakú špecializáciu. Toto všetko sú veci, ktoré určite budú rozhodovať o vojnových konfliktoch. Takisto si to bude vyžadovať aj prepravu. Práve Tatrovky alebo niečo podobné, ktoré sa ich nakúpať. Nemám s tým až taký problém. Až na to, že sa nakupujú drahšie, ako by sa mohli, že sa kupujú cez Strnadovo nejakú firmu, kde je 8% prirážka. Takže keď ja nakupujem naozaj Tatrovky, ktoré reálne budem potrebovať, pretože pre tú logistiku a pre tú prepravu, pre ten presun budú dôležité, ale mohol som na nich ušetriť, nemusel som ich kupovať cez nejakého Strnadovho kamaráta alebo Strnada a cez neho nejakú firmu, ktorá si za to priráta, keď si kupujem za koľko? Za 1,7 miliardy? 8% z toho? Akože my sa tu bavíme o stovkách miliónov, čo na to niekto zarobí. Za to sme už mohli kúpiť úplne niečo iné. Keby sme napríklad nemali túto vládu s touto hlúpou politikou, že ani náboj na Ukrajinu, čo samozrejme nie je pravda, ale keby sme vtedy urobili to rozhodnutie, že darujeme tých 30 T-72 Ukrajincom, čo už teraz je irelevantné, tak už máme ťažké mechanizované brigády vybavenú a máme tých 45 Leopardov, čo by nám ušetrilo obrovské peniaze. Ako díky Bohu, že minulá vláda išla aj za minulého vedenia ministerstva obrany, išla do tej ťažkej mechanizovanej brigády, vymenila tie BVPčka za tie Leopardy, majú prísť CV90, teraz mali prísť Patrie, už sa hovorí, že neprídu, lebo si tam vymysleli nejaké veci, čiže každý nákup, ktorý robím, si bude vyžadovať extra logistické zabezpečenie. A to je veľmi, veľmi drahá záležitosť. Lebo aj keď máme napríklad stíhačky F-16, tak máme síce, ja neviem, 30 pilotov, povedzme,
ale potrebujete asi 160 ľudí ako pozemného personálu, obslužného personálu, ktorý sa o to všetko bude starať. Náhradné diely a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tá stíhačka stojí možno, ja neviem, 100 miliónov, ale v Endeffekte za 30 rokov má vidieť 250 miliónov. O tom toto je. Čiže náhradné diely a tak ďalej. Proste toto si musíme vedieť nejakým spôsobom zabezpečiť. Ja som zvedavý, ako to bude s týmto obchodníkom reálne uskutočniteľné. Pár mojich poznámok. Vojny rozhodovali, rozhodujú a budú rozhodovať vojaci. Tak, ako je vojak vycvičený, pripravený a motivovaný. To je skúsenosť aj ukrajinskej vojny. To vám povie každý ukrajinský veliteľ, ktorý prešiel touto vojnou od roku 2014. A vycvičený na používanie, lebo to nie je len o tom, že sa mení software a tie drony prešli, že každý mesiac je iný dron, inej kvality, ale aby ju vedel efektívne používať. Tú novú technológiu, prepojenie tej technológie, pretože tie drony to nie je primitívna zbraň. Zabudnime. Aj tie iránske šahidy, vlastne to bola asymetrická odpoveď Iránu na to, že nemohli mať vojnové letectvo, a oni zásobovali Rusa v začiatkoch vojny aj doteraz, donedávna šahidami. To, čo lietalo Ukrajincom drony z Ruska, 90% boli iránske šahidy. To, čo robí Paseku v Perskom zálive, Bahrajnu, leteckým dobre ochraňovaným základňam Američanov, dolietava až do Izraela, alebo dokonca aj až na Cyprus. To sú iránske šahidy. To znamená, to nie je zbraň druhej kategórie. A čo sa týka ďalšieho vedenia vojny, ja sa obávam, že to, čo sa deje na Ukrajine alebo v Perskom zálive, tak sa bude bojovať aj v ďalších vojnách najbližších. Lebo tá vzdušná prevaha a podobne, už teraz vidíme zhlásení z Ruska, ale aj od amerických, keď si pozriete niektoré zdroje, tá technika alebo Izraelčanom proste nalietava ona má koľko servisných hodín má nalietať. Hej. Ak ju intenzívne používate, dennodenne bombardujete, prelietavate stovky kilometrov na cieľ, vraciace sa naspäť, za letu tankujete a neviem, čo všetko k tomu pridané, tak jednoducho tie lietadlá, jak sú zložité, potrebujú následne po x hodinách vojnovej akcie servis a výdatný servis. Tie drony to nepotrebujú. Mnohé sú aj jednorazové, hej, ale operačných. A v Estonsku bolo cvičenie minulý rok niekoľkých armád NATO a prišli aj ukrajinskí dronové jednotky. Armády NATO presne postupovali podľa plánov, ako sú nakreslené, ako sú predpokladané, vrátane nejakej vzdušnej prevahy a tieto veci okolo toho. Ukrajinci rozdrtili tie armády NATO za pár hodín. To nie je anekdota, to nie je fake, to je fakt. Áno, samozrejme, cvičenie je jedna vec v obmedzenom režime, ale aj tam sa ukázala tá, nie že ukrajinská sila, lebo to zase nehovoríme, ale o tom efektívnom využívaní týchto zbraňových systémov a tej praktickej znalosti, ktorá je teraz vítaná a žiadaná v Perskom zálive. Z okolností som bol ešte pred útokmi, chvála Bohu, tam a jednoducho áno, tí Ukrajinci v Emirátoch už ako oni boli vážení partneri pre tých emírov práve v tejto oblasti. Oni už vtedy si boli vedomí toho, že akú hodnotu to má. Teraz sú vedomí toho násobne viac, keď im to lieta nad hlavami a bohužiaľ aj hynú ľudia a spôsobuje to obrovské, nedozierne ekonomické škody, zvlášť pre Emiráty a proste s ekonomikou, s Dubajmi a toto celé, to pôjde a ide dole vodou. Karol, ty už si nám tu vyvracial nejaké mýty, si spomínal. Ďalšia vojna, ktorá sa odohráva, je aj tá informačná v našich telefónoch alebo na sociálnych sieťach. Ako sa braníme v tomto? Alebo že robíme nejaké kroky na Slovensku momentálne? Robíme. No, aktívne sa staviame na stranu nepriateľa. Veď my sme mali predsa za predošlej vlády celkom slušne rozbehnutý systém detekcie hybridných hrozieb. Mali sme vládu, ktorá mala jasno v tom, na koho strane sme, že sme súčasťou Európskej únie, že sme súčasťou NATO, že ruská agresia je spôsobená ruským agresorom a nie ukrajinskou obeťou.
a že ukrajinskej obeti treba pomáhať nielen preto, že je to obeť a že to káže nejaké že ľudskosť a etika, ale hlavne preto, lebo sú našou bariérou, ktorí nás delia od tých ruských agresorov, takže to kážu aj bezpečnostné záujmy. A zároveň to bola vláda a dnes je to opozícia, vrátane nás, ktorá rozumie aj tomu, že ten Rus za určitých okolností by si pokojne aj z nás urobil, proste rozparceloval. A to nie je hypotéza, dámy a páni, to nie je niečo, aby nám čo by si vytky, že straším. Oni nám už poslali list v decembri 2021, je to formou návrhu zmluvy medzi Severoatlantickou alianciou a Ruskou federáciou, v ktorej, keď pozorne čítate ten text, je to mimochodom voľne dostupné na web stránke Ruského ministerstva zahraničných vecí dodnes, pozorne čítate ten text, tak v jednom bode píšu, všetky krajiny, ktoré vstúpili do NATO po 97., čiže aj my, si môžu nechať rozmiestniť vojska iných krajín, tí Španieli, čo sú tu, tí Česi, čo sú tu, tí Holandiani, čo tu boli s protiraketovou obranou, len so súhlasom Moskvy. Čiže nikdy by tu neboli ani tie americké patrioty, ani tie holandské patrioty, ani tí Česi, Španieli a Nemci. Okay? Pozor, na toto sa odvolávajú Rusi pri všetkých rokovaniach, keď idú do finále ohľadne vyriešenia tzv. Ukrajinského konfliktu. Vždycky vtiahnu do toho tieto podmienky z decembra 2021. Že nestačí len vyriešiť Ukrajinu, treba vyriešiť aj tzv. Že pôvodné podmienky, že root causes, tie základné podmienky, čo viedli k tej vojne, či myslia aj to, že aj my máme prísť o našu suverenitu a naše právo slobodne sa rozhodovať, s kým sa bránime. A teraz, keď máte krajinu, ktorá vám dopredu povie, že vás ide pripraviť o slobodu a suverenitu, o ktorej viete, že či cez ruskú ambasádu priamo, ani sa tým netaja, alebo cez je nastrčené rôzne organizácie, ako je Brat za brata. Už nám tu teraz rozvracia aj súdržnosť, jednotu a hlavne tú politickú orientáciu. Tak to minimum, čo tá vláda má robiť, je jasne komunikovať, že kto je na akého strane sme a kto je proti nám. A aktívne tie hrozby a tú hybridnú vojnu rozkrývať. A keď treba, tak aj vypnúť, áno. Ľudí, ktorí sú tu pod diplomatickým krytím a robia nám tú špionážnu činnosť, majú ísť preč. Toto sa dialo do roku 2023 a potom je keby uťal. Následne tu máte Tibor Gašpar, bol prvý, ktorý sa ponáhľal, skoro si nohy polámal po voľbách, aby prijal ruského veľvyslanca. Ten istý človek, o ktorom vieme, že v rozpore so všetkými zákonmi diplomancie sem pozval, naťahal a zastrešoval pod diplomatickým krytím a diplomatickými pasmi špiónov, ktorých naše spravodajské služby odkryli. Tak ten istý človek je zrazu oslavovaný vládou, chodívajú k nemu na recepcie, podržia tie poháriky, igry z toho šampanského a popíjajú si s ním. Veď táto vláda sa nijak netají tým, že nielen, že nebojuje s tou hybridnou vojnou, a oni amplifikujú všetky tie odkazy Putinové, tie nezmysly o EÚ, tie nezmysly o NATO, tie nezmysly o Ukrajine. A to je veľmi nebezpečné, lebo jedna vec je, že vždy tu budete mať na okrajoch spoločnosti ľudí, ktorí veria v konšpirácie, ale ten počet násobne stúpne, keď tie konšpirácie budú legitimizovať najväčší ústavní predstavitelia štátov, ako to dnes aktívne robia páni Fico, pán Kaliňák, pán Blanár na dennodennej báze. Presne tak. Veľmi ťažko sa bojuje proti dezinformáciám a ruskému naratívu, keď sú to čelní predstavitelia tohto štátu, ktorí ho šíria. Jednoducho to ale dokazuje, že títo ľudia majú niečo s tými Rusmi spoločné. A poviem to otvorene, totižto za minulej vlády boli zadokumentované prípady, že boli politici, ktorí brali peniaze a inú podporu od Rusa. Za to si nakúpili nehnuteľnosti, kadečo. Proste si za to zlepšili život. A toto sú ľudia, ktorí sú poplatní Rusovi. Zároveň som presvedčený, že to, čo my tu máme, či ten ruský plyn alebo ruskú ropu, tak niekde na tom niečo je, že bude niekto pravdepodobne na tom ryžovať. A tie peniaze sa prepierajú možno v Maďarsku. Čiže tam tuto niekde sme. A zároveň, keď vidíme Roberta Fica, ktorý vediac toto, vediac, že nás Rus chce pripraviť áno o našu suverenitu, o naše práva, rozhodovať samých o sebe. Vie, že si z nás chce urobiť guberniu. Vie, že jednoducho tu chce
mať ten zásadný vplyvový potenciál, tak on ide ako člen nielenže premiér, ale ako predstaviteľ EÚ a NATO na tajné rokovanie s Putinom, takzvané predvianočné 24., kde rokoval na 4 oči, nikomu nepovedal, o čom rokoval, nikto nemá dôkazy, nikto nemá žiadne informácie a tých rokovaní už bolo niekoľko, už bolo 3. rokovanie teraz v Číne, kde počas toho krátkeho verejného diskurzu, ktorý mali, tak tam Putin hovoril Ficovi, že aby odstrihol Ukrajincov od elektrárny a všetkého, čo je proste, čo Ukrajinci potrebujú, lebo že oni nech vidia, že nech si moc nedovolujú. Čo urobí Fico o pol roka na to? Odstaví ich od núdzových dodávok elektriky. To je pre Boha živého jasné. O čo z toho vyplýva? Minimálne, že si očakáva, že ten Rus mu príde pomôcť v predvolebnej kampani. Tak, ako prišli pomáhať tí špecialisti do Maďarska, tak prídu aj sem na Slovensko. Bude to hrozná, špinavá kampaň, ktorá bude tá najšpinavšia asi, ako sme videli. Budeme zažívať rôzne veci a rátam s rôznymi scenármi, ktoré sme tu mali. Orbán, že mal byť na ňom spáchaný atentát. Predstavte si, že to je jedno, že už o tom vieme. To je jedno, že budeme vedieť, že to je fingované. Viete, čo sa spustí? Spustí sa ten aparát tej propagandy, ktorý tu bude masírovať ľudí, bude tu strašiť. Chcú proste switchnúť na tú emóciu. Nie je to, že je to všetko drahšie, menej si môžem dovoliť, mám horší život, neviem, aká je moja budúcnosť. Nie. Tu budeme lutovať Fica, že možno sa mohlo niečo stať, alebo čokoľvek. Toto sú tie veci. My sa nachádzame reálne vo vojne. Toto je tá hybridná vojna. A tá hybridná vojna, to sú PSYOPs. Psychological Operations, tie psychologické operácie, ktoré idú cez nás, cez ten kybernetický priestor, ktoré na nás Rusi skúšajú. A to je, ja to prirovnám si k tomu, že keď ste mali počas prvej svetovej vojny zákopové vojny, kde cez tie megafóny si hlásili a neviem čo, ak ste videli nejaké tie filmy a niečo podobné. To boli tie začiatky tých psychologických operácií. Ovplyvniť toho vojaka na tej druhej strane, aby sa mu podlomila morálka, aby nebol proste ochotný ďalej bojovať a podobne. Toto boli tie pokusy a toto tu máme dnes. A my dnes, keby sme prišli do situácie, že tu ide na lámanie chleba, Kto sa tu postaví tomu Rusovi? Kto reálne nás bude brániť? Títo? Akože my tu máme jedno jediné šťastie, že tu je predsunutá prítomnosť, že sme v NATO, že rátame s tým, že by sem nasunuli vojakov, ktorí by sem išli. Ale to musí byť naozaj že situácia, že niekto reálne zdvihne v NATO ruku za článok 5. To je, že na princípe konsenzu, tam je tých 31 krajín. A všetci 31 musia zdvihnúť ruku, že áno, ide článok 5. A čo keď ten náš povie, že nie? Čo keď to povie Fico? Čo keď to povie Orbán? Tuto sme. Dobre, ja by som to tu prerušil a teraz poskytol priestor na divácké otázky. Ak niekto má otázku, tak kľudne dvihnúť ruku, ja prídem s mikrofónom. Ak nemá, tak ešte otvoríme ďalšiu tému. Pani, sme v Prešove, ja som aj uvádzal pri príspevkoch, ako sa to týka Prešova, napríklad máme tu dvoje kasárne, máme tu vrtuľníkové krídlo, môžu si ľudia v Prešove čo povedať, ak by bolo Slovensko v konflikte, bol by Prešov jeden z prvých cieľov, alebo ako sa majú v tomto cítiť? No, ja som Košičan, takže sme na tom rovnako. Viete, srandy bokom, keď začala tá horúca vojna masívna február 2022, tak viacerí manažeri zahraničných spoločností, investorov tu nadislokovaných, na Slovensku všeobecne, ale špeciálne u nás, v našom východnom regióne, dostali, aby išli domov. A sa tu neobjavili niekoľko mesiacov. Takže najbližšia raketa, čo sem nejakým spôsobom doletela, ale bola zostrelená Ukrajincami, ruská, smerovala, áno, doletela, zasiahla v Mukačeve, tú fabriku, ale smerovala aj sem na hranicu, smerom k hranici na rozvodnú stanicu, aby prerušila dodávky elektriny práve od nás smerom na Ukrajinu. A Ukrajinci ju našťastie zostrelili, takže to vedenie zostalo neporušené a funkčné naďalej. Takže keď si niekto myslí, že
sme tu v pohode, tak nie je to celkom tak. Alebo nie je to vôbec tak. Ale netýka sa to len východného Slovenska, týka sa to vlastne celého pohraničia. Od Fínska už ako člena NATO a EÚ a Nórov a Švédov od tej arktickej hranice až po to Čierne more. Teda až po to ústie Dunaja, povedzme, alebo až po tú úžiny Bospora Dardanely. Tam to všade je priestor, kde je ohrozený, kde sú rôzne aj prelety dronov, však Poliaci, Rumúni by o tom mohli hovoriť. O Moldavanoch ani nehovorím. Suvalský koridor, známy jeden z tých, kde by sa to mohlo začať. Na hranici Poľska, Kaliningradskej oblasti, Bieloruska a Litvy. Narva, Estonska, kde som bol tiež sa pozrieť svojho času, no to je tiež zážitok, estonské pohraničné mesto s Ruskom, ktorý pretína len taká riečka. Takže áno, aj tu na našom východnom Slovensku si nerobme ilúzie, alebo na Slovensku, ale to všetko súvisí s tým globálnym. Keď neviem, koľko ste boli len v Zakarpati, v Užhorode, tak prejdete hranicu a už tú vojnu cítite. Proste tá vojna je tam prítomná. A je to fakt hneď tu. Vidíme, že je potrebné, si myslím, aj posilniť tú lokálnu bezpečnosť. Teraz nechcem zachádzať do svojej kampane, ale tie lokálne bezpečnostné zbory buď vytvoríme, alebo nevytvoríme, myslím, žandárske, buď ich zrušíme, alebo dáme ich zmysluplnú funkčnosť, aj naväzujúcu, povedzme, na tú nejakú teritoriálnu obranu, lokálnu obranu, ktorá, zase nevymýšľajme bicykle, tie sú vymyslené v mnohých krajinách, kde to funguje a je to funkčné, myslím, napríklad Fíni sú jeden z tých príkladov, kde sa to dá aplikovať, aby nám tu nebehali nejakí branci práve riadení nepriateľom po horách, ale aby to boli branci alebo teda aktívni, ktorí chcú byť v zálohách riadení štátom a lokálnymi bezpečnostnými zložkami pod dohľadom štátu. No a samozrejme aj zmysluplné investície, lebo síce máme slušný vojenský rozpočet, ale aby sa míňal na to, na čo je treba. Zase ja chápem, je fajn, keď v Prešove bude nová moderná nemocnica, ale už nie je fajn, ako sa stavia, za aké peniaze, za aký rozpočet a akým spôsobom, že ešte ani zďaleka nestojí ani hrubá stavba, už sa nakupuje zariadenie do tej nemocnice, ktoré sa použije, ak pán Boh dá a všetko bude dobré, možno o 2 roky najskôr, hej? To nie je súčasť obrany, to je súčasť kradnutia. Alebo rozšafného používania, v lepšom prípade rozšafného používania našich daňových, ako teda zdrojov nášho štátneho rozpočtu, teda našich daní. Takže, no a samozrejme chlapci už povedia viacej konkrétne k tej vojenskej otázke, k vrtuľníkom tu dislokovaným, k protizdušnej obrane, ktorá jednoducho je potrebné pokryť územie Slovenska, lebo tá S-300 nič nepokrývala, ona bola fakt v garáži. Aj protidronová ochrana, veliteľ tých legendárnych už ukrajinských dronových síl pod prezývkou Maďar je skutočne Maďar zo Zakarpatia a viete, jak začínal? Odkiaľ má tie znalosti dronové? Ako pašerák. S dronmi pašoval do Rumunska, ku nám, cez hranicu cigarety a Boh vie čo ešte. Tam získal skúsenosti a teraz ich uplatňuje a rozvíja pri obrane svojej vlasti. Takže je to zakarpatský Maďar, bývalý pašerák s dronmi. Momentálne jeho jednotka je jedna z top dronových jednotiek vôbec na svete. Tomáš, nech sa páči. Ja ťa len ešte, prepáč, poprosím, aby si doplnil potom k svojej odpovedi aj takú náväznosť, že ja to vnímam aj ten konflikt na Ukrajine, bude to znieť možno zvláštne, ale ako aj taký potenciál rozvoja východného Slovenska, a aby ste pani aj na to nadviazali, že či už nejaká infraštruktúra, potom priemyselné kapacity, ktoré môžu vznikať, ak by sa teda raz Ukrajina stala členom Európskej únie a podobne. Čiže skúste aj na to, pani. Ďakujem. Jasne, to som presne chcel spomenúť, Lukáš, ale dovol mi možno najskôr zareagovať. A nie tak na Karla. S Karlom súhlasím. Vojna je reálnou už nie tu, ale po celom Slovensku. Tá hrozba. Ale Michal, budem trošku polemizovať s tvojim popisom Prešova ako ohrozeným mestom, lebo sú to Preto sme to povedali. No. Ja som hrdý, že tu tie 3 veľké, a to mi možno nejaký ušiel, minimálne 3 veľké vojenské objekty máme. Veliteľstvo mechanizmové brigády, máme tu vrtuľníky, máme tu prieskumný prápor. Obišiel som si ich všetky a opakovane niektoré z nich.
Lebo bavíme sa o tom, že v prípade hrozby čakáme a minimálne voliči našich troch strán, ako sme tu, majú úplne jasno v tom, že za túto republiku treba bojovať. Ale k tomu potrebujeme hlavne, samozrejme v prvom rade a v prvej línii vojakov a vojačky. A ja som rád, že ich máme. A niekde musia byť, ja som rád, že sú tu, svoju prácu si robia skvele. Ak sú tu nejakí vojaci a vojačky alebo rodičia či rodiny, tak prosím poďakujte za ich službu, ja si ju vážim. Nerobia ju vždy v ľahkých podmienkach a naozaj, Karol má úplnú pravdu, minister obrany ten v obranný rozpočet tuneluje ľava prava. Ja som rád, že sa stávajú nemocnice, ja som rád, že sa stávajú obchody a pýtam sa do kilu, a čo robí ministerstvo dopravy? A čo robí ministerstvo zdravotníctva? Odkedy je ministerstvo obrany tým hlineným prasiatkom, ktoré proste vždy, keď je niečo treba, príde kladivo, rozbije sa, vyťahne sa z toho rozpočtu a zachraňuje iné zlyhávajúce rezorty. To sa kde a ako stalo? Takže opäť, v prípade vojny bude všetko cieľom. Ja som rád, že tu tí vojaci sú a že si robia svoju prácu dobre. Pre východ je podstatné nielen to, že tu vojakov máme a výborných, ďakujem za nich, ale aj pre našu ekonomiku je strašne dôležité, aby tá vojna dopadla tak, ako dopadnúť má. Ak vojna skončí tak, že Ukrajina je zlyhávajúcim štátom a nebodaj ešte máme aj ruské základne na našom území, ako to v podstate povedali, že by si prijali, či je to pán Kaliňák, šéf zboru poradcov pána Fica, či pán Melicher, dvojka na ministerstve obrany, zástupca pána Kaliňáka, tak východ bude obzvlášť trpieť. Lebo to znamená, že bude koncom západnej civilizácie proste po tejto osi. To bolo tvoja diskusia s tým vtedy, nie? Áno, to bolo diskusii s Melicher so mnou, keď povedal, že vlastne on je za to, aby tá Ukrajina bola celá pod ruským vplyvom. Neuveriteľné. Skoro som zo stoličky spadol. Aj redaktorka inak, moderátorka. Ak tu vznikne normálne, že tvrdá hranica, koniec západnej civilizácie, tak východ Európy a východ Slovenska bude tým pádom pohranične so všetkým, čo tomu prináleží. To znamená, že žiaden obchod cez hranice, zabudnime proste aj na ten obmedzený, ktorý tu teraz je. To znamená oveľa väčšia militarizácia tejto časti krajiny. To znamená, že toto bude vyzerať do veľkej miery tak, ako vyzerá napríklad sever Rakúska. Ja nie som, ako počujete asi aj z mojej slovenčiny, ja na východ chodím rád, ja nie som z východu, ja som z Trnavy. Už ďalej veľmi na západ sa nedá ísť. A žil som celý život v tom juhozápadnom kúte, nedaleko od Rakúska. A ten sever Rakúska, keď sa začali chodiť po páde železnej opony, tam sa muchy otáčali. Tým, že boli proste koncom tej západnej civilizácie celé dekády, tam nebol žiaden ďalší obchod ďalej na Slovensko. Tam bol len osnatý drát, mínové polia a zamračení chlapci s kalašníkmi. Okay? A tak aj vyzeral ten sever toho Rakúska. Toto bude tá budúcnosť pre východ, ak sa skutočne Ukrajina ocitne v ruských rukách. A naopak, ak Ukrajina ustojí túto vojnu, ak sa podarí toho Rusa zastaviť a primeť nejakým rokovaniam, ktoré udržia tie ruské vojska 1000 kilometrov od našich hraníc, a ak sa začne vo veľkom investovať do rekonštrukcie Ukrajiny, tak práve východ Slovenska je v unikátnej pozícii z toho profitovať. Tade to by potom mali ísť či tie investície firmy, odtiaľ to sú aj logicky, fyzicky najbližšie Zakarpatsku. Odtiaľ to by ľudia tu by mali mať tú najväčšiu šancu stať sa tými na Slovensku, ktorí najviac profitujú z celosvetovej snahy o rekonštrukciu Ukrajiny. Ale, posledná veta, ak budeme Ukrajinu neustále takto podrývať, že odrežeme ešte aj núdzové dodávky elektriny, že v čase, keď ich Rusi zrazia na kolena útokmi na trafostanice elektrárne, ešte príde ten Fico s budzogáňom. Tu máš, ešte ti ja prídem, ešte ti just vypnem tú elektriku núdzovú. Tak to si tí Ukrajinci zapamätajú. A prečo by potom mali v situácii, kedy rozdeľujú tie peniaze a rekonštrukciu, prečo by si mali spomenúť na Slovensku, pokiaľ tu vládne Robert Fico? Veď on urobil z nášho mena, z mena Slovenska, pomaly nadávku. Ja chodievam na rozdiel od nich na Ukrajinu, nie tak často ako ty, Lukáš. Všetci sme tam boli od začiatku ale môžem ti to vojny. potvrdiť, je to horšie od zmeny. A oni ti otvorene povedia, dobre, že si to ty, fajn. Ale aby si vedel, ja už Slovákom moc nemusím. A to ma tak zabolí. A viem, že toto bude, takto budú rozmýšľať, aj keď príde potom na zapojenie Slovenska a Slovákov do rekonštrukcie, čo znamená, že v konečnom dôsledku sú to my všetci, a obzvlášť tu na východe, ktorí zaplatia za Ficovú hlúposť a jeho pomstichtivosť z očí voči Ukrajine. Bude to z našich vrecák naše peniaze. Ja ťa len doplním a poprosím aj Juraja o nadväznosť.
dúfam, že nie iba 1000, ale tisícky kilometrov, že by tie boli tie ruské vojska. 1000 by nám asi nestačila. Tak len taká anekdota, ale nadviažem na to, čo si vravel o tú obnovu Ukrajiny a tak ďalej. Ja som sa neraz stretol, či už na debatách s šéfmi ukrajinských hasičov a podobne, kde už teraz si firmy podávajú kľúčky a nie sú to slovenské firmy, hej, kde sa snažia ukázať, čo máme v ich očiach, čo majú v ponuke, ako štáty, čo vedia pomôcť, ako vedia na tom participovať a ich ekonomiky porastú a my si zatvárame dvere. A len takto, Juraj, ti nahodí možno na smeč. Rumunsko, sme tu dneska už myslím, že spomínali, aj Poľsko, ako naše susedné de facto štáty v regióne. Obidve enormne ekonomicky narastli. To by bolo na ďalšiu dlhú debatu. Ale Rumúni majú jeden zaujímavý prvok, s ktorými na Slovensku nejako nepracujeme, a to je rozvoj infraštruktúry smerom k hranici ukrajinskej. A oni postavili úplne novú diaľnicu za 4 roky, ktorá ide na ukrajinské hranice, a to je otázka pre teba aj pre pána Hirmana, kde my sme ani nezakopli rýľom v Bydovciach smerom na Vyšné Nemecké, že čo s tým, páni? S tou infraštruktúrou na východ. Tak to si plne uvedomujeme, jednoznačne treba do toho investovať. Ja absolútne sa stotožňujem s tým, ja som chcel v podstate hovoriť to isté, čo hovoril Tomáš, že rozvoj východu závisí od toho, ako dopadne situácia na Ukrajine. A od toho závisí aj, či sa tu bude budovať infraštruktúra alebo nie. My sme teraz zobrali, k nám vstúpil do Sasky nový člen, ten pán Bátory, čo je ten zástanca, on má tu nejakú tú iniciatívu. Diaľnicu na Zemplíne. Diaľnicu na Zemplín, hej. Čiže jednoznačne si to uvedomujeme, chceme ísť do toho, ale zas nie, aby to staval Kaliňák, lebo on tvrdí, že on z rozpočtu ministerstva obrany, že sa postaví diaľnica do Michaloviec. No ja neviem. Tak už za chvíľku bude ministerstvo obrany riadiť celý štát. Ale ja by som to zhrnul tak, pokiaľ chceme zažiť rozkvet východu, tak musí tá Ukrajina naozaj zvládnuť tú situáciu. Tie príležitosti, ja viem, že tí Ukrajinci sa na nás hnevajú, že pokiaľ tam bude Fico, nedostaneme toľko tých príležitostí, ale oni prídu aj same. A môžeme zažiť to, čo na východe nikto ani na generácie nepomyslel na to, a to je, že tá pracovná sila nepôjde z východu na západ, ale môže sa stať, že pôjde zo západu na východ. Pretože tak ako Tomáš spomínal severné Rakúsko, severovýchodné Rakúsko, tak dnes tam chodíme z Bratislavy do Kice, to mám za 10 minút autom a tam sú obchodné centrá pre Slovákov. Tam človek sa rozpráva buď po slovensky, alebo kopec Maďarov je tam. To je všetko. Čiže, a oni z toho profitujú, to vidíme, ako to narastlo. Áno, ja si to pamätám, keď som v 90. alebo tak nejak prvýkrát išiel do Rakúska, aj tak mi padla sánka, lebo som videl Wolfstal, ktorý bola pustatina vtedy v podstate, ale bolo to niečo iné a išli sme pár kilometrov do Heinburgu. Ale pointa je, že tam je enormný rozmach infraštruktúry, všetkého. Proste, my môžeme mať z Prešovského a Košického kraja niečo ako Burgenland a proste tá časť toho Niederösterreich. Hej, čiže toto sú tu tie príležitosti a každý, kto si želá opak. Každý, kto si želá a nadrža tomu Rusovi, ide proti vlastným záujmom. Ide proti vlastnej rodine, proti vlastným, proste proti sebe, proti vlastnej budúcnosti, proti vlastnej bezpečnosti. Lebo nikdy nevie, čo by ho potom čakalo. To aj nemusí byť, že by tu Rusi spustili nejakú inváziu. Budú permanentné provokácie. Budú, áno, drony nalietávať. Budú proste, tá neistota bude celý čas vládnuť. Nie, že tu už budú vojaci, ale investori odtiaľ toho odídu. Aj tí, čo sú tu teraz. A to sa všetko stiahne. Pretože nebudú riskovať Rusa. Takže toto je to, o čo sa tu jedná. Poviem to tak. Karol, ešte môžem. Už posledný krát, pani, teraz priestor pre vás, čiže môžete to tak nejako uzavrieť, prihovoriť sa ľuďom, ktorí dnes prišli. Ja len ešte doplním Michala. Zároveň môžete naše diskusie podporiť dobrovoľným príspevkom, ktorý používame na humanitárne účely, ak by ste mali záujem. A teda už priestor pre Karola. A otázka nie? Má niekto otázku? No, Pýtali sme sa, nikto nemal. Dobre, keď ešte sa prihláste. Tu je, pravý. Má. dobre. On má ľubozvučný hlas, jemu netreba. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcel spýtať, mám niekoľko otázok, ale skúsim s takou najjednoduchšou.
aký je rozdiel medzi vojenskou nemocnicou a klasickou nemocnicou? Lebo ja to beriem tak, že vojenská škola, tak tam chodia vyslovene vojaci. Nechodia tam študovať učitelia, ani lekári, ani právnici. Vojenská ubytovňa je ubytovňa pre vojakov. Nechodí tam sa ubytovať robotník alebo živnostník. Ale vojenská nemocnica nie je pre vojakov, je to pre všetkých ľudí. Tak aby sme vedeli, že vlastne aký je v tom rozdiel, prečo sa to volá vojenská nemocnica? No lebo v prvom rade ju platí ministerstvo obrany celú od pivnice až po strechu. V praxi budú časti, ktoré budú slúžiť vyslovene len vojakom, ale nebudú dominantné. V praxi bude slúžiť hlavne civilom, rovnako ako slúži civilom nemocnica v Ružomberku. Ale každá z týchto vojenských nemocníc má určité profesie pokryté profesionálnymi vojakmi, ktorí by v prípade konfliktu boli odvolaní preč, preto nikdy nie sú tie oddelenia postavené na nich, sú postavené hlavne na civiloch a tí vojaci vlastne len doplňajú, prípadne sú nahraditeľnými. Tá námietka, ktorú ja mám voči nemocnici v Prešove nie je, že nemocnica by mala mať, že Prešov by mal novú nemocnicu. Samozrejme, že má mať novú nemocnicu. Rovnako mimochodom Trnava, moja rodná, lebo tá naša je katastrofálna a rovnako takmer každé okresné mesto na Slovensku. A krajské, presne. Moja námietka je, že prečo to do keľu stavia ministerstvo obrany, keď toto je práca ministerstva zdravotníctva, ktoré má svoj obrovský vlastný rozpočet. Na to som narážal presne. Lebo tie peniaze, ktoré ministerstvo obrany, a to minulo, sú peniaze, ktoré ministerstvo obrany teraz nemôže investovať do vojakov a vojačiek. A aby bolo jasné, minister Kaliňák klame, keď tvrdí, že táto nemocnica je niečo, k čomu nás zaviazali naše záväzky voči aliancii, alebo že ste vypýtali vojaci. Nevypýtali. Ja poznám tie aliančné požiadavky na Slovensko, nemôžem ich rozoberať do detailov, sú tajné. Ale ja ich poznám, prečo som si ešte v čase, keď sme obidvaja, nielen ja som slúžil v NATO, a Juraj slúžil v NATO, my sme boli v tom istom čase. Bol môj veľvyslanec, áno. No. Oni sa zmenili, ale chodia do NATO pravidelne, viem, aké sú. Nikto túto nemocnicu po nás nechcel, ani aliancia, ani vojaci. Staviajú Kaliňák len preto, lebo manažéri rezortov zdravotníctva, pán Šaško, či dopravy, pán Ráš, jednoducho nevedia si robiť svoju prácu. A ministerstvo obrany sa stalo tým náhradným ministerstvom, ktoré robili pomaly všetko. Všetko. A môj problém je, že to robí na úkor iných vecí. A ja chodím po tých vojenských základniach, len tu v Prešove 3. A len tu spýtate sa, ako sa tie kasárne, kde sú prieskumníci 91. klub. Tam sa, keď stojíte na Buzerpláci, vidíte nedokončené budovy, neopravené. Pýtam sa chlapov, a s týmto sa prečo nič nerobí? No, lebo konsolidácia. Nie sú peniaze. No, kde sú tie peniaze? Kam sa asi podeli? Idete do 51. krídla, idete vrtuľníky pozrieť. Ten krásny historický hangár, ktorý vidíte z výpadovky. Rozpadá sa. Za chvíľku bude, no už je myslím za hranicou, keď sa bude dať zachrániť. Prečo sa to asi stalo? Lebo nie sú peniaze. No kde asi sú? Lebo sa kupujú triskáče za 50 miliónov, len aby premiér Fico mohol lietať vo väčšom pohodlí na summity? A preflakali sa peniaze ministerstva obrany na legitímne veci. Nemocnice potrebujeme, diaľnice potrebujeme, a to nie je práca ministerstva obrany. Ministerstvo obrany nie je tým, čo má za chvíľku roznášať aj pizzu. Juraj sa správne pýtal, čo všetko ešte budú robiť. Roznášať pizzu na obrnených transportéroch. Čiže tak tomto absurdnom štádiu. Možno pôjde na nejakom BVPčku na MDŽ, čo ty vieš? No, presne tak, ale dôležitá vec je, keď je vojnový stav, tak všetko prechádza do vojnového stavu, to je nemocnice. Čiže aj lekári, aj personál, ktorý tam je, proste začne podliehať vojnovému stavu a tým pádom to je jedno, či to je nemocnica vo Vranove alebo v Prešove, jednoducho funguje na úplne inom princípe. Čiže toto hovoriť, že tak toto je vojenská, toto nebude vojenská, toto bude taká, toto bude onaká. V endefekte, keď na to príde a príde ten konflikt, ak by prišiel, tak sa všetko mení. Čiže je napríklad taká prax aj v iných štátoch, že Maďarsku, Poľsku, Česku, alebo v západnej Európe, či tam tiež majú vojenské nemocnice teda. Áno, a dokonca Česi majú väčšie kapacity. Mnoho našich ľudí sa chodí stále študovať do Česka, vojenských lekárov. Potom, ak môžem, druhá otázočka. Do akej miery je aktuálne chránený vzdušný priestor Slovenskej republiky aj v porovnaní s, povedzme, 2-3 roky dozadu? Alebo aká je ešte eventuálne vízia ochrany priestoru? No, aktuálne, keď sa bavíme o ochrane vzdušného priestoru, tak je ešte zabezpečená ochrana zo strany Poľska, Česka a Maďarska, ktoré chránia náš vzdušný priestor ich prostriedkami, teda ich stíhačkami. A čo sa týka PVO, tak viete čo, v podstate okrem tých pár bukov, ktoré tu sú, nemáme nič. Je to v šerednom stave a nemáme ani dobré radarové systémy.
nemáme ani PVO, ale toto bolo zistené, alebo teraz zadefinované ako nedostatočné, ako zlyhávajúce ešte v roku 2013 a potom z 2016 v Bielej knihe o obrane, kde 2016 to bol Gajdoš, SNSácky minister, ktorý napísal, že S-300 je v dezolátnom stave, celé naše PVO je v dezolátnom stave a keď do toho nezainvestujeme, tak to proste pôjde celé do huntu. A tá S-300 áno, bola v garáži. Bola. Však koľko 47 rakiet bolo, ktoré boli po dobe životnosti. To sú také veci, že aj keby ste to vyťahli a chceli z toho strieľať, vy neviete, ako sa tá raketa zachová. A teraz, kto prevezme zodpovednosť za to, keď tá raketa vystrelí a nevystrelí tak, ako má, ale padne, čo ja viem, sem do centra Prešova? Čo? Akože, no tak rozumiete ma, čiže toto sú tie veci, to sa týka takisto aj tých raket, ktoré boli na MiG-29, ktorých bolo že 5 pilotov a 2, 3, občas 4 letu schopné, každých 40 sekúnd vypisovalo chybu. Zástupca načík generálneho štábu jasne to napísal, pomenoval, Svoboda, proste, že MiGy sú sú hotové. No však sa zrutil MiG. No však sa aj zrutil, ale nebol však... No, Našťastie ten pilotový a im strašne vadí, hej, presne, im strašne vadí, že Ukrajinci si z toho urobili 4 alebo 5 kusov. Z tých 13, tuším, čo si zobrali. Alebo jeden ešte bol taký šrotový, že... Bol taký, oni odletli len na 3 kusov, dali to na vlastnú zodpovednosť, leteli mimo obydle územie a tak ďalej a zvyšok išiel po zemi ako na náhradné diely. Takže a oni si z toho urobili pár kusov, ktoré čistou kanibalizáciou. Takže tuto sme. Ďalšia vec. Teraz je celkom aktuálne tá téma toho stavu ohrozenia. Že potrebuje táto vláda stav ohrozenia, aby mohla chrániť vzdušný priestor. No a ja sa pýtam, tak tu S-300, po ktorej tak strašne plačú, tak ona vlastne nemohla vystreliť, lebo nebol stav ohrozenia. Toto nám chcú povedať? To vážne? Že keby letelo niečo na Mochovce, tak to nevystrelili, lebo není stav ohrozenia, alebo Fico nevyhlásil. Ale ona tam ani nedostrelila. Však jasné, čiže tuto my potrebujeme naozaj vybudovať nové PVO a to, čo bolo dohodnuté aj predošlými vládami, ten systém Barak, tak prečo to meška? Pretože Kaliňák, keď prišiel, tak musel do toho zakomponovať vždy nejakú firmu, ktorú má blízku. Teraz je to MSM, lebo oni budú vyrábať tú muníciu. Super, akože všetko fajn, ale on prerokovával, alebo prehodnocoval a nanovo rokoval všetky dohody, ktoré boli urobené. Keby to neurobil, tento systém Barak tu už dávno máme. Len doplním, ukazuje sa to byť dvojnásobne veľká chyba, to jeho zdržanie systému Barak, lebo ono zdržal reálne o 14 mesiacov, to máme zhruba vyčíslené. A stalo sa to, že tým, že bol nakoniec mal byť doručený až neskôr, nakoniec nebol doručený vôbec, pretože tesne, keď už sa mali tie baraky začal nakladať, tie prvé komponenty a priviesť k nám, tak vypukla iránsko-izraelsko-americká vojna a nakoniec to neodletelo ani v tom omeškanom 14-mesačnom termíne alebo s tým 14-mesačným meškaním. Kto vie, kedy to teraz vôbec priletí. Preto keď minister Kaliňák teraz tvrdí, túto Hirman a túto poslanec Krupa spôsobili tým, že odozdali MiGy a S-300 ku Ukrajine, že nemáme ani rakety, ani lietadla, tak ja hovorím, tie rakety tu už dávno mohli byť. To predošlá vláda objednala, nie vaša tá úradnícka, Maťo Skonár, objednal tie systémy. Barak nechal takto pripravenú, neobjednal ich, nechal pripravenú, predrokovanú zmluvu na stole ministrovi Kaliňákovi, vybral dodávateľa a Kaliňák 14 mesiacov na tom sedel, aby do toho zakomponoval svoje obľúbené firmy a vďaka nemu ten systém dnes nemáme. A inak podobná story s lietadlami. Áno, nelietajú doteraz. Dôvod, prečo dnes nemáme stále chránené vzdušné nebo modernými západnými stíhačkami, rozhodnutie ešte z roku 2019 zastaviť už v podstate hotovú dohodu o leasingu švédskych stíhačiek Gripen. Presne to, čo robilo Maďarsko a Česko ešte skoro dekádu pred nami. Toto bolo predrokované, pripravené. Ja osobne som sedel na rokovaniach ako veľvyslanec so švédskym ministrom obrany, medzi tedy našim ministrom obrany. Toto bolo na spadnutie, prišla SNS a zrušila to a objednala F-16, OK, lepšie lietadla, ale objednala ich s plným vedomím, že prídu skoro dekádu neskôr. Pýtate sa, prečo sme dnes v situácii, že nemáme žiadne západné stíhačky, mali sme len tie staré MiGy, ktoré sme úplne správne dali Ukrajine? Lebo SNS-ka zarezala dohodu, ktorú keby nezarezala,
tak sme tu už dekádu mohli lietať na moderných západných stíhačkách Gripen, rovnako ako Česi a Maďari. A to nehovorím, že nie sú pripravené letiska pre F-16, ktoré tu prilietávajú. Sliač stojí. Hej, pani starostka, keď si tam aj robili, americkí vojaci tu budú znásilňovať. Pamätáte si tú hystériu a tieto hlúposti okolo toho celého? Ale podstata veci je tá, že letisko Sliač a neviem, jak kuchyňa, proste nie sú za tie 2,5 roka, čo táto vláda vládne a ministruje Kaliňák, sa neurobili veci, ktoré mali sa urobiť. Lebo presne to nie je len o tom, že priletí stíhačka, ale ako to tu povedané, bolo to celý obslužný personál aj s maličkou továrňou na tom letisku je nutný na to, aby sa tie stíhačky obsluhovali, aby boli prevádzky schopné, aby reálne boli využité. Tak, ako majú byť. To je, ak sa niečo urobilo, tak minimum. Ale vo veľkom sa stáva tu niečo, tam niečo, hen tam niečo a ešte sa chce stavať. Čo nesúvisí s obranou štátu ani priamo a nepriamo, len fakt ako s veľkou dávkou fantázie. Ešte musím dodať to, čo povedal Tomáš. Prečo to tí SNSáci urobili tak? Pretože chceli získať ďalších 10 rokov na to, aby mohli kontrahovať, alebo teda zazmluvňovať Rusa, RSK MiG a ruských technikov u nás za ťažké milióny, ktoré sme Rusom platili, za ten šrot, ktorý nelietal. Hej? Pretože pravdepodobne je dosť možné, že asi niekto na tom rýžoval. Takže urobili to, že kúpili niečo, čo príde, Boh vie kedy, oni už nebudú pri moci, si mysleli, alebo ja neviem čo, a jednoducho teraz zatiaľ budeme zarábať na tom, na čom zarábame a nebudeme to riskovať. A ďalšia vec, okrem tých barakov, to, čo Martin Sklenár zazmluvnil, boli aj Piorny. To sú ďalšie systémy protivzdušnej obrany z Poľska. Okay? A keď som sa Kaliňáka pýtal, že prečo, no lebo že Poliaci že to dlho vyrábajú a že majú s tým problém. Lenže on to ešte doteraz nedotiahol. To sú ďalšie systémy, to sú tzv. Systémy do tej strednej výšky, alebo to má viac do vrstiev, hej. Takže áno, aj nádrony sú presne tak. Toto je presne protidronová obrana. A ďalšia vec, my máme tzv. Tie systémy, ten Wolf, to sú tie vozidlá, ktoré sú na Ukrajine, ich tam 10. To sú tie gulomety riadené proste počítačom. Tá palba, ktorá zostreluje tie drony. A ja som sa pýtal Kaliňáka, že tak ale prečo teda nechceme kúpiť tieto slovenské vozidla? Však podporujeme slovenský priemysel. Oni sú tuším odtiaľ to z Prešova, nie? Pointa, proste klasické 4x4 vozidlo s tou vežičkou, s tými 2 gulometmi. Tak on povedal, že nie, lebo to je drahé, lebo to je 5 miliónov, hej. Tak ale kúpil 2 bombardiery, tie luxus jety, za 37 miliónov. Mohli sme mať, prosím, asi 7 alebo 8 takýchto vozidiel, ktoré by podporili slovenský obranný priemysel. Ukrajinci si ich chvália. Mohli sme mať už protivzdušnú obranu aspoň takéhoto charakteru. Nemáme ani Houbeles. Ale máme bombardiery, luxusné jety, máme luxusné pisoáre na ministerstve obrany. Toto máme. A 2 ojazdené Black Hawky, ktoré zase boli dovezené cez Trnadovú firmu, hej, ktoré sú, ale že na čo, keď tu máme v Prešove moderné, nové. Žiaľ, čas sme už vyčerpali. Otázky sme nestihli ani polovičku, takže zároveň z mojej strany aj pozvánka do druhého kola pre pánov. Nech sa páči, pani. Dobrý večer. Demokrati odovzdali prednedávnom potrebný počet hlasov na vyhlásenie, na vyhlásenie referenda. Hypotetická otázka. Domnievate sa, že pán prezident, ťažko sa mi tie slova vyslovujú, nebude robiť obštrukcie ad 1, ad 2, aj keď by dopadlo to, bolo vyhlásené referendum, či ten neosvietený slovenský volič nebude kopírovať svoje preferencie z roku 23. Obávam sa. Viď nejaké preferencie, ktoré sú. Ďakujem. Ďakujem za otázku. A to sme sa nedohodli. Ten postup je stanovený ústavou a zákonmi, teda čestný predseda Hlasu a uradujúci prezident štátu má dané mantinely, ako môže konať, čo môže konať, časové, jasne stanovené. Obľubou ho citujeme, keď bol ešte výkonný predseda Hlasu v opozícii, vtedy k referendu, keď
vo vzťahu k pani prezidentke Čaputovej hovoril o tom, že prezident musí vypočuť srdcia občanov, ich vôľu a má proste to referendum vypísať a bodka. Takže keďže máme skúsenosť tak s pánom Pellegrinim, tak uvidíme, že či jeho pôvodné a slova budú potvrdené aj súčasnými činmi, alebo ako sa zachová, či pôjde s tým na ústavný súd, uvidíme. V každom prípade sme to odovzdali, je to zákonný nástroj a legitímny nástroj, akým spôsobom, keď nič iné, tak dať kolegom v parlamente následne, ak to celé prebehne, nástroj na to, akým spôsobom ďalej zatlačiť na väčšinu a veľmi účinným spôsobom, pretože referendum, ak by bolo a ak by bolo už samotné, keď už bude referendum, úplne zmeniť politickú situáciu v krajine a zmení tempo politiky a zmení témy politiky a zmení toho, kto bude ťahať bielými. To znamená, budú to tí, ktorí budú chcieť tú vládu zrušiť, proste zmenšiť, skrátiť volebné obdobie. Uvidíme teda, čo sa bude diať. V tejto súvislosti si dovolím ešte jednu takú menšiu prognostickú, konšpiratívnu mierne poznámku. Voľby 12. apríla v toľko spomínanom Maďarsku, Orbánov Feldvideku, budú veľmi, veľmi rozhodujúce pre to, čo sa bude diať aj v našej krajine v ďalších týždňoch. A v tomto roku určite zásadným spôsobom už teraz ovplyvňujú dianie u nás. Vidíte úniky tých informácií, ktoré sa priamo týkajú napríklad aj uradujúceho prezidenta a sú, keby sme boli v normálnom prostredí, tak je to veľmi vážna otázka k tomu, že či má prezident vykonávať ďalej funkciu po týchto informáciách, respektíve musí sa k tomu jasne postaviť. Zatiaľ sa postavil svojím spôsobom, ako to dokázal. Ale vidíme, že ten predvolebný vývoj v Maďarsku už teraz priamo zasahuje u nás. Zasahuje priamo aktívnych ústavných činiteľov, najvyšších v našom štáte, uradujúcich aktuálne. No a tie voľby 12. apríla, či už dopadnú tak alebo onak, určite určia takisto tempo a témy a priebeh toho, čo sa bude diať u nás. Naberie to úplne inú aktivitu a uvidíme, čo sa to bude diať, pretože maďarské voľby voči nám, ale voči širšiemu regiónu, samozrejme vzťahy s Trumpom na jednej strane, ktoré tvrdo podporuje Orbána, a na druhej strane samozrejme Putin, ktorý pre Orbán je jeho vlastne, ako všetci vidíme, a to je potvrdené jeho, ako to nazvem, piata kolona, trojský kôň, plnič príkazov, deštruátor Európskej únie spolu so svojím, nazveme to tak, ako to je mopslíkom alebo zmocnecom sediacim v Bratislave, lebo takú úlohu zohrávajú dobrovoľne naši najvyšší ústavní činitelia, tú submisívnu vo vzťahu k Budapešti. Takže toto celé s týmto bude veľmi zaujímavý nasledujúci vývoj určite. Ak môžem k tomu len doplniť, úplnou náhodou sa dostala dnes ku mne taká informácia, že referendum bude vyhlásené v prvej polovici júna a že prezident ho teda vyhlási. Či sa tak stane, neviem, ale každopádne bude to zaujímavé, pretože treba rátať s tým, že Smerohlas len tak nevyhlási nejaké referendum a nechá o sebe hlasovať. Čiže určite sa budú okolo toho diať aj ďalšie veci. Som prekvapený, že jún a nie niekedy na rozhraní júla a augusta, keď je polovička národa preč. To by som od nich čakal viac. Ďakujem. My ďakujeme za otázky. Tak ako Lukáš spomínal, vstupné je dneska dobrovoľné. Celý výťažok zo vstupného poputuje na občianske združenie Prešov pomáha, ktoré pomáha ľuďom v núdzi nielen na Slovensku, ale napríklad aj na Ukrajine. Dámy a páni, našimi hostiami boli Karol Hirman. Ďakujem veľmi pekne. Juraj Krupa. A Tomáš Valášek. A ja len dodám, že pozvanie do ďalšieho kola takéto diskusie pánovia platí. Tak máme tam ešte veľa otázok, tak budeme radi. Situácia sa rýchlo vyvíja, čiže zase bude o čom rozprávať. My vám ďakujeme, že ste prišli, ďakujem vám za váš čas. Prosíme vás, môžete nás sledovať na sociálnych sieťach, chystáme ďalšie diskusie už teraz v apríli. Veríme, že sa vidíme a prajeme vám pekný večer. Pekný večer, dovidenia.